Vážená pani poslankyňa, vážený pán poslanec, vážený pán profesor Muránsky, riaditeľ Inštitútu ASA, ale pre všetkým, milí priatelia, Slovenky a Slováci, 64 rokov trvalo, aby sme vzdali hold jednému z naozaj popredných slovenských diplomatov, národovcov, spisovateľov, dá sa povedať, že aj básnikov, alebo taký, by som povedal, až súčasťou našej širšej kultúrnej sféry Ivanovi Horvátovi. Dnes vlastne nedávame iba hold jemu, ale celému tomuto naozaj významnému národoveckému rodu, ktorý splodil minimálne 3 generácie pevných, odhodlaných slovenských národovcov, intelektuálov, kultúrnikov a činovníkov širšieho slovenského hnutia. Nemôžem nespomenúť Jozefa Horváta, Štúrovca, účastníka Slovenskej revolúcie z roku 1848 až 1849, ktorý v Martine sa zúčastnil toho slávneho zhromaždenia, počas ktorého vlastne Turiec vstup do slovenského povstania toho prvého historického, a treba zdôrazniť, že Jozef Horvát, evanjelický kňaz, bol aktívne prenasledovaný maďarskou, dá sa povedať, štátnou mocou. Otec vlastne Jozefa Horváta sa zúčastnil deklarácie, ale Martinskej deklarácie, kedy sme vlastne konštituovali my Slováci svoj účasť v Československej republike. Čo sa týka Ivana Horváta, myslím si, že jeho život pre nás, ktorí sme tu, pred starou budovou Slovenskej národnej rady, je pomerne známy. Skončím tak, ako som začal. Myslím si, že naši slovenské podmienky, aby sme predselali interval zdania úcty s našim výnimočným slovenským politikom, spisovateľom alebo kultúrnikom, mali predselan skrátiť. Nie je možné, že mnohokrát si pripomíname svojich národovcov, velikánov, ktorí nielen bojovali za túto štátnosť, za slovenskú občiansku a národnú spoločnosť, ale boli aj tuto prenasledovaní, sedeli vo väzení, boli mučení, týraní a mnohí vlastne zomreli v veľmi ťažkých podmienkach. Nemalo by to trvať 80 či 60 rokov. A možno mnohokrát by to nemalo byť tak, že si na to spomenie posledná Matica Slovenska s partnerskými inštitúciami, ako v tomto prípade inštitútom ASA. Naše kolektívne historické a štátne vedomie by malo byť na vyššej úrovni. A preto veľmi pekne ďakujem predstaviteľom Národnej rady alebo poslancom, že tu prišli a že budú umocňovať túto myšlienku, lebo podsta Ivanovi Horvátovi je podsta aj slovenskému parlamentarizmu a starým slovenským národným radám. A preto jeho pamätná tabuľa, ktorá je aj pamätnou tabuľou jeho predkov, dá sa povedať, musí vlastne dôstojne reprezentovať nielen jeho, ale tú našu národnú a národnú štátnu myšlienku. Ďakujem za slovo. Vážené dámy a páni, vážení hostia. Je pre mňa cťou a potešením, že dnes môžem stať pred vami a prihovoriť sa na tejto výnimočnej udalosti. Sme tu, aby sme si uctili život a dielo výnimočného človeka Ivana Horváta. Odhalujeme bustu muža, ktorý svojim životom a prácou neustále pripomínal hodnoty, na ktorých stojí naša krajina. Ľudskosť, odvahu a odhodlanie. Prešiel dlhú cestu, počas ktorej dokázal, že slova majú moc a že ideály spravodlivosti a kultúrneho rozvoja sú hodnoty, za ktoré sa oplatí bojovať. Ivan Horvát bol nielen významným spisovateľom, ale aj osobnosťou, ktorá mala odvahu ísť proti prúdu, klásť otázky, ktoré boli v tej dobe tabu, a bojovať za to, čo mu veril. Do svojich diel vkladal svoje hlboké presvedčenie o pravde a spravodlivosti. Pán Horvát bol tiež aktívny v oblasti kultúrnej politiky, pričom sa snažil podporiť literárnu a kultúrnu činnosť v povojnovom období. Ako redaktor časopisu Kultúrny život prispieval k diskusii o kultúrnej identite Slovenska a pomáhal formovať literárne a umelecké prúdy, ktoré sa v tom čase objavovali. Ivan Horvát nebol len literátom, ale aj občanom v pravom slova zmyslu. Aj v čase politických tlakov si zachoval vnútornú integritu a nikdy sa nevzdal svojho presvedčenia. Počas druhej svetovej vojny bol aktívnym členom slovenského odboja a zapojil sa do slovenského národného povstania, čo svedčí o jeho odvahe a presvedčení bojovať proti totalitnému režimu. Po vojne sa stal poslancom Slovenskej národnej rady ako sociálny demokrat a nielenže sa podielal na legislatívnych iniciatívach, ale aj na formovaní povojnovej politickej kultúry v Československu. Po boku Vladimíra Klementisa sa zúčastnil aj mierovej konferencie v Paríži,
zastupoval tiež Československo ako vyslanec na prvom valnom zhromaždení OSN v New Yorku ako vedúci československej delegácie. Jeho politická kariéra vrcholila, keď pôsobil ako československý veľvyslanec v Maďarsku, kde sa snažil o zlepšenie vzťahov medzi oboma krajinami a podporoval otázky kultúrnej výmeny a spolupráce. Jeho politická angažovanosť však skončila tragicky, keď bol v roku 1950 zatknutý a odsúdený na dlhoročný trest odňatia slobody. No po 9 rokoch vo väzení sa vrátil do verejného života, no jeho zdravie a kariéra už boli poznačené. Jeho príklad nám pripomína, že pravá hodnota človeka nespočíva v tom, čo dokáže získať, ale v tom, čo dokáže dať. A on nám dal mnoho. Dal nám príklad toho, ako žiť plnoho život odkazuje. V časoch, keď sa svet mení a naše hodnoty sú skúšané, je odkaz Ivana Horváta viac ako aktuálny. Je pripomienkou, že aj vtedy, keď je ťažké veriť, keď sa zdá, že okolo nás vládne neistota, nesmieme sa vzdať svojich zásad a presvedčení. Musíme byť silní, pevní a verní pravde práve tak, ako bol Ivan Horvát. Vzdávame hold Ivanovi Horvátovi ako symbolu odolnosti a vytrvalosti. Jeho odkaz žije v nás a jeho prínos pre slovenskú kultúru a politiku bude navždy zapísaný v našich srdciach. Nech táto bústa slúži ako pripomienka nielen jeho osobných úspechov, ale aj hodnoty, ktorú zastával. Hodnotu slobody, kultúry a ľudskej dôstojnosti. Ďakujem. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážený pán predseda Matice slovenskej, vážená rodina Horvátova, ctení predstavitelia inštitútu ASA, je pre mňa veľkou cťou, že dnešný deň tu môžem pred vami stať a tento deň je potvrdením taktiež toho, že slovenský národ a Slovenská republika má vzácne osobnosti, ktoré ju vždy podržia a sú aj veľkým motívom a odkazom pre nás, nastupujúcu mladú generáciu, a vždy nám ukazujú správny morálny kompas, ako sa zachovať v prítomnosti a vo formovaní budúcnosti Slovenskej republiky. Sám sebe dávam rečnickú otázku, koľko mladých slovenských diplomatov pozná osobu Ivana Horváta? Koľko mladých slovenských diplomatov, ktorí vychádzajú a majú nás reprezentovať v zahraničí, vedia, že Slovenská republika nerobila vždy politiku len na jednu svetovú stranu, či na západ, alebo na východ, ale mal aj ľudí ako Ivan Horvát, ktorí vedeli pozerať na všetky štyri svetové strany a rokovali od Moskvy cez Belehrad až po ďalšie krajiny západnej Európy a sveta. Presne toto sú tie symboly, ktoré sú jasnou odpoveďou všetkým tým kriklúňom, pochybovačom a okydávačom slovenského národa, ktorí hovoria, že sme malí, slabí a nikdy sme sa za svoju svojbytnosť nepobili. Obraz a odkaz Ivana Horváta je tou najlepšou odpoveďou na všetkých týchto pochybavočov. Chcem sa naozaj veľmi pekne poďakovať Matici slovenskej aj inštitútu ASA za to, že to, čo by mala Slovenská republika, možno aj politici a vrcholní predstavitelia robiť automaticky, no už nie vždy to robia, robia práve oni. Ale veď aj to je jednou z náplní Matice slovenskej a chvála Bohu za to, že ju tu máme a že prežila aj tie nepekné roky, a musela si toho taktiež od začiatku svojho vzniku mnoho, mnoho vytrpieť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že sme sa tu možno nie v takom veľkom počte dnes zišli, ale ako sme tu spievali tú slovenskú hymnu a možno od začiatku sme ju nespievali nahlas, ten záver a slova Slováci ožijú vždy jednoducho vyburcuje a palajme si, nechaj Slovenská republika, národ slovenský má to sebavedomie také, aké si zaslúži, pretože odkaz týchto hrdinov, ktorí jednoducho patrili neodmysliteľne k histórii Slovenskej republiky, so silným odkazom na budúcnosť nám bude vždy dôrazom na to, aby sme mohli hrdo kráčať slovenskou cestou. Ďakujem veľmi pekne. A som presvedčený, že si zaslúži, aby bola zachovaná jeho pamiatka aj touto pamätnou tabulou v tom. Som veľmi rád, ešte pár slov, rád by som vám povedal. Som veľmi rád, že som k tomu čiastočne prispel a potretnú bústu životnej veľkosti. Nikomu inému ani nikomu inému než dvoch významných Slovákov, ktorých preberáme aj v živote.
1945 až do roku 1950, kedy bol zatknutý a nespravodlivo súdený, ešte predtým týraný a mučený. A podobný osud mal práve aj doktor Ivan Horváth, ktorý bol členom Matice slovenskej v rovnakom procese proti tzv. Buržoáznym nacionalistom. Bol mučený, prenasledovaný, zavretý a v prípade doktora Ivana Horvátha to bolo o to ťažšie, že vlastne treba povedať, že bol prepustený z väzenia po 10 rokoch v podstate už tesne pred svojou smrťou. Zatiaľ, čo osud Ladislava Nomeského pokračoval ďalej, potom ako pracoval pamätníku národného písomníctva v Prahe, predsa len sa vrátil na Slovensko a mohol byť ešte raz zvolený za predsedu Matice slovenskej 6. augusta 1998, kde sa jednoznačne vyjadrí svojom prejave, a ja to často aj zdôrazňujem a troška parafrázujem, a poviem to na mieste nemo, ale myslím si, že tieto slova môžu byť aj slovami akékoľvek matičná funkcionára v súčasnosti, a to, že od 100 rokov, a ja len doplním po 160 rokov, od Mojzesovsko-Kuzmanianskej prísahy Matica slovenská nemala ani jedno obdobie pokojného, vyrovnaného, rovnomerného, dá sa povedať, vývoja, práve naopak. Tak ako naše slovenské dejiny majú lety a pády, tak aj matičné dejiny sú jej verným odrazom. A druhý výrok, ktorý budem parafrázovať, je tiež veľmi aktuálny. Akékoľvek skryté, ale aj otvorené útoky voči Matici slovenskej boli vždycky spojené so širšími útokmi voči celému slovenskému národu. To povedal 6. augusta 1968 na válnom zhromaždení Matice slovenskej Turčianskej svätom Martine a mnohí končili toto válne zhromaždenie veľmi optimisticky, lebo štátna moc veľkoryso prinárať do Matice, do zákona o Matice slovenskej inštitúty o tom, že konečne Matice slovenská na nás späť nielen vydavateľskú činnosť, osvetovú činnosť, ale vracia sa aj členské základne, miestne odbory, ktoré môžu participovať, dá sa povedať, na výkonnej matičnej zložke voľbom výboru, dozorného výboru svojho predsedu a správcu. Táto radosť dlho netrvala. Dobre vieme, po 6. augustu prichádza 21. august 1968, keď vojska Varšavskej zmluvy, a treba povedať, že popri Sovietskom zväze aj vojska Maďarskej ľudovej republiky, ale aj vojska východného Nemecka, Bulharska a Polska vtrhli do Československa, tým ukončili taký obrovný proces Alexandra Dubčeka, ktorý sa tak nesprávne trošku označuje ako Praská jar a viaže sa iba v roku 1968. Tento proces sa predsa začal už v roku 1964 tým, že vlastne reformní komunisti, možno to není správne názov, ale tí národne orientovaní komunisti, tí, čo chceli byť naozaj úprimne zmeniť socializmus na socializmus a štátny režim s ľudskou tvárou, začali tieto procesy uvoľňovania sociálnych, ekonomických, demokratických zmien a vrcholili v 68. roku a je to spojené aj s Ladislavom Nomeským, lebo tieto procesy sú z neho úplne prepojené. Dobre vieme, že tá jeho postupná rehabilitácia išla krok po
so šatňou priamo v kostole, ktorý dodnes stojí aj pár rokov. Prvé matičné budovy od súčasného sídla Matice slovenskej burcuje, ale Jozef Horvát už je opatrný. Ale možno to je už ako výsledok tých skúseností, ktoré sa stali. A Cyrilo Horvát, ak sa správne povedal, bol pred prekladom, to bol ďalší slovenský národný rad, ktorá bola vytvorená a konštituovaná 30. októbra 1918, ktorá samostatne sa prihlásila slovenskej účasti originálnym a štátoprávnym spôsobom, teda vzniku nového československého štátu. A teda myslím si, že doktor Ivan Horváth úplne prirodzene vplynul do týchto rodinných národných vôd ako niekoľkonásobný člen Slovenskej národnej rady, ako diplomat. Možno povedať, že on platil medzi tých vrcholových diplomatov spolu napríklad s Vladimírom Vladislavom Svetozárom, Urbánom, ktorý bol tiež pri založení organizácie Spojených národov. A všetko slova v zmysle, najmä si tých zakladateľov teda slovenskej populácie, Štefan bol oveľa skôr, a medzi nimi bol aj napríklad Kramenis. Takže myslím si, že Matica Slovenska vníma tieto osobnosti komplexne, mnohomorstvo a snaží sa ich sadiť do významných dejinných štátoprávnych, občianských a demokratických procesov. Treba aj zdôrazniť do stránku Ravicovú, sociálno-demokratickú doktora Ivana Horváta. Zatiaľ, čo Ladislav Momenský väčší radikál ako mladík, je to naozaj presvedčený komunista, ale neskôr svoje názory do určitej miery vie aj prehodnotiť kriticky, vie, dá sa povedať, analyzovať aj s perspektívou tejto budúcnosti. Mňa do určitej miery, možno v týchto posledných dňoch sa vystala na tisku taká myšlienka, ako keby sme, napriek tomu, že sme odhalili slávnostným spôsobom, dokonca za účasti vrcholových štátnych predstaviteľov, v prípade Ladislava Momenského prišiel aj sám minister zahraničných vecí, pán Mánar, aj za účasti poslancov, ale predsa si myslím, že tá úcta k týmto osobnostiam nie je dostatočná na strane štátu. Tak keď som to znamenal, máš mierne pesimistický názor, ale sa mi zjavuje posledný, možno posledný niekoľko rokov, ale nie som už posledný to, tento subjektný názor na posledný mesiac. Myslím si, že je na čase, aby štát prešiel od dramatického pádu národného štátneho povedomia aj vo vzťahu štátnej správy, radových úradníkov, ale vo vzťahu politikov a štátnikov. Nemôžeme zachrániť Slovensku republiku bez toho, že by sme neboli hrdí, ale v určitej miere aj vysoko vedomostne obsiahnutí vlastne v tom, čo je naša slovenská štátnosť, ktorí ľudia za ňu bojovali, ktorí za ňu brali, ktorí boli mučení, ktorí statočne bránili národné štátne idei, bez ktorých by súčasná Slovenská republika nebola. A takisto aj mnohé iné atributy, parlamentarizmus, slovenská diplomácia a mnoho iného. A napriek tomu, že nás to nie je málo, a sme tu z rôznych, treba povedať, že aj starobilých, alebo významných, dlhoročných, aktívnych organizácií si myslím, že tu chýbajú ďalšie a ďalšie slovenské verejnoprávne ustanovenia a inštitúty. Vladislav Momenský predsa stál pre založenie Slovenskej národnej galérie, stále aj pri založení Slovenskej filharmonie, stále aj pri založení Vysokej školy muzické umenie a výtvarné umenie. Bol predsedom Matice slovenskej, bol aj predsedom Spolku slovenských spisovateľov. Ja sa pýtam, koľko je tu zástupcov z týchto inštitúcií, bez ktorých by vlastne neboli a neboli by vlastne založené presne v tom historickom okamihu a prečo tu nie sú? Ako môžeme hovoriť o vyspelosti civilizácie alebo našej národnej vyspelosti alebo nášho občianskeho vedomia, keď tieto inštitúcie alebo ich predstaviteľia v podstate ignorujú takéto významné výročie? Nemôžeme sa vyhovárať na nejaké kontroverzie Vladislava Momenského, lebo my, počto máme slovenský národ, sme museli teda veľmi ťažko bojovať a hľadať tie rôzne cestičky a takisto Vladislav Momenský musel hľadať svoje cestičky. To, že bol pri, dá sa povedať, áno, vytvorenie toho komunistického režimu nemôže byť vlastne zamienkou, aby sme neprišli a nezdali bol takému významnému spisovateľovi a Šartíkovi, lebo urobil aj mnoho iného pozitívneho, ktoré sa nás jasne dotýka. Ja verím tomu, že v budúcnosti, keďže už máme národnú a sociálnu vládu, ústavne a národnú štátne predstavitelia, teda nie len štátne, ale tí sú významní verejnoprávni a iní ústavní, že sa budú zúčastňovať, minimálne, že sa zúčastnia tieto podujatia neboli organizované štátom, ale boli organizované vlastne občanmi, organizáciami, ktoré nie sú politického charakteru. A v tomto prípade boli organizované rodinou Horvátovcov, ale aj inštitútom Masa, Matice Slovenskej.
a teraz teda prikočíme k vlastnému aktu odovzdania diplomov za ktorých členov a aj starostom zodpovedného. Nech sa páči. V roku 1860 prebiehali vlastne už prvé právne kroky založené našej najstaršej národnej kultúrnej, vedeckej i vydavateľskej ustanovizne. Bol vytvorený inštitút zakladajúceho člena, ale nie v tom zmysle, že by sme každým rokom zakladali našu ustanovizeň, ale zakladajúce v tom, že vkladá svoju základninu, svoju tehličku pomyselnú do tej matičnej stavby. No a v tomto tretiom historickom období, prvé obdobie bolo vlastne 19. storočí do zrušenia, správneho zrušenia Matice slovenskej roku 1875. Druhé historické obdobie aj zakladujúcim členom bolo do poštátnenia, nezákonného poštátnenia Matice slovenskej a protiprávneho poštátnenia Matice slovenskej do roku 1954. No a tretie obdobie začalo vlastne a obnovené zakladujúce členstvo po roku 2011. A pre mňa veľkou cťou, že zakladujúcim členom s číslom 1447 a v tretiom období 94 sa stáva magistra Jana Schillerová-Horvátová. Thank you.
generálnym režisérom tiež prijala Ministerstvo univerzitárne. A viem to, prečo pre všetky univerzity, keď sa dozvedeli, že si nastúpil do Matice slovenskej, tak mnohí tam dostali rôzne také vyšené pocity. Ale ja som veľmi hrdý, že si naši kradov dosiahli činorodí, aktívni, tvorivý. Možno niektorí tak považujú dokonca za orkoholika, ale keby si nebol niekedy tak až fanaticky za niekedy, ktorý sú až dokonalý, predseda Matice slovenskej, Ivan Horváth, významný člen Matice slovenskej, ako už bol povedané, z významný
významné národovecké rodiny. Starý otec bol hneď pri založení samotnej matice aj pri memorandovom zhromaždení. A napokon obaja boli politickí väzni obvinení z fiktívneho požiadavného nacionalizmu a boli rehabilitovaní 60. rokov. Žiaľ, ale Horváth sa rehabilitácie nedožíva, Novomestský sa nedožíva, ale symbolicky v 60. rokoch odhaluje bustu Ivanovi Horváthovi práve Ladislav Novomestský. Myslím si, že to je taký malá spátka toho, že už tam tá tabula teda v súčasnosti nie je a my sme ju odhalili teda možno, že ešte na významnejšom mieste, teda v centre Bratislavy. Takže to na úvod tomu, čo tieto osobnosti spája. Ja som si pripravil potom taký prienik ich životov, ale myslím si, že bude pre vás zaujímavejšie, že si pozrieme film, ktorý sa nám podarilo dokončiť po Ivanovi Horváthovi. Je to taký krátky film, ktorý sme vytvorili s kolegom Brokešom zo Senice. Takže nech sa páči. Vážený prítom, vždy som bola na otca veľmi hrdá. Aj keď bol akokoľvek ponižovaný a zatracovaný. Som šťastná, že som sa dožila tohoto dňa, keď sa spomína na jeho pamiatku pri príležitosti 120. výročia narodenia. Nevedela som sa dnes rozhodnúť, pretože by som mohla o veľmi, veľmi nových témach hovoriť. A nakoniec bude asi prekvapením, že som sa rozhodla na tejto vedeckej konferencii, že som si zvolila ako tému Týždeň kultúrny život. Otec bol jeden prvým šéfredaktorom, o tom sa vedel, ale že sa rozhodol ho založiť, to vedeli len jeho priame súčasníci. Otec počas svojho štúdia v zahraničí a cesta po Európe, najmä po Francúzsku, získané poznatky a impulzy sa snažil uplatniť doma na Slovensku. Vo svojej knihe Návrat do Paríža, Návrat spomína, akým impulzom mu boli francúzske literárne týždenie. Píše o tom, že hoci jediný literárny umelecký denník tu zahynul a športové denné časopisy stále dobre prosperujú, a ďalej už priamo citujem, táto skutočnosť dokazuje, že literatúra na rozdiel od športu neprináša chvíľkové senzácie, ktoré sa musia zateplo osláviť. Poukázal by som na rozmach literárnych týždenníkov, ktoré majú obdivuhodnú úroveň. Francúzska miera kladie vždy na prvé miesto výsledky ducha, až po nich môže prísť iné. Francúzi prevzali klasické ideály, ale skorigovali ich výstrelky. Najkrajšie telo bez ducha, ako mŕtva hmota, je im len na ponutovanie. Doktor Ivan Horváth založil časopis Kultúrny život v roku 1946 a bol jeho šéfredaktorom do roku 1948, keď nastúpil ako československý veľvyslanec v Budapešti. Aký mal byť, píše v Kultúrnom živote v ročníku 1 roku 1946. Aký by mal byť dobrý slovenský literárny časopis, ten môže mať dnes dve hlavné úlohy. Rozvinúť náš kultúrny život, rozhýbať kultúrnych pracovníkov a uplatniť našu kultúru vo verejnom živote slovenskom, československom a azda i svetom. Treba naučiť kultúrnych pracovníkov hovoriť otvorene a jasne a dať im k tomu možnosť. Kto má čo dobrého povedať, nech si to povie, stačí, že mnohí z nás pocítia radosť a poučenie z jeho
je stejnější, než potlesk za demokracii. Zastavte. Tak jako kedysi. Dnes je naša kultura zatlačená na úhradné miesto. Treba našim politikom i štátnikom pripomenúť, že kultúra v živote národa má práve takú dôležitosť ako politika. Často je dôležitejšia. A že malý národ ako my môže sa v svetovom koncerte uplatniť a prinášať vklady hlavne svojimi kultúrnymi výbojmi. Je potrebné, aby sa sami zúčastňovali na kultúrnej výmene, podporovali a nebali sa hájiť. I keď to neprináša hlasy vo voľbách, aj toto by mal kultúrny život pripomenúť. Mnohí hovorili, písali o kultúrnom živote, najviac, ak povedali, že prvým šéf-redaktorom bol Ivan Lova, ale kto to bol, čím bol, to nikomu nenapadlo. Rovnako aj v televíznom dokumente v roku 2021, keď bolo 30 rokov od zániku kultúrneho života s názvom Sloboda médií, zrkadlenie v čase, viacerí významní kultúrni pracovníci aj bývalí šéf-redaktori tu spomínali na veľký význam kultúrneho života. Najmä v rokoch 1965-68 bol považovaný za najvýznamnejší časopis nielen na Slovensku, ale i všetkách. Jozef Bock ho hodnotil takto. Kultúrny život bol tribúnou celej slovenskej inteligencie. Jeho založenie a významné Slovensko môžeme zaradiť kultúrny život na tretie miesto po Štúrových slovenských národných novinách a Hurbanových slovenských pohľadoch. Aký bol pre otca kultúrny život, aký bol dôležitý, svedčia aj nasledovné. Otec po návrate z väzenia prišiel do redakcie kultúrneho života a odovzdal doktorovi Prohádzkovi svoju báseň z väzenia s názvom Drážďan. Odovzdal mu ju so slovami, uverejnite ju, keď bude čas. Podpísal ju svojim dávnejším pseudonymom Ivan Olšovský. Bolo to v lete v roku 1960 a týmto naznačil, že pokračuje vo svojej takmer 40-ročnej tvorbe. Žiaľ, doktor Ivan Horváth zomrel v 4. septembra toho roku. Doktor Prohádzka publikoval báseň Drážďan v 22. čísle kultúrneho života v roku 1963. Je to báseň vo voľnom štýle z dvoch období autorovho života. Šias z jeho hladosti a ciest po Európe a z jeho väzenia. Teraz poviem aspoň zo pár vied z tejto básni. Srdce na vlášku rysuje štvorce, ktoré ma vezmia s mojimi spomienkami, žiaľom a mojimi smiešnými pripomienkami k tomu, čo bolo a ako to malo byť. Lebo svet bol vždy iný, než by som ho bol chcel mať. Ale v spomienkach možno vyberať, vynechať zlé a privrátiť dobré. Hoci človek nakoniec vždy zomiera. Dnes som si urovnával deky a myšlienky. Myši ma prišli pozdraviť ako obvykle. Nikomu som nepovedal dobrý deň ani dobré ráno.
Slnečné vzorce na zemi menia svoju podobu. Potom prichádza mračno a zotrie ich celkom. Ale rozum hovorí, že nestať sa melodramaticky. Jedna bieda nie je bieda. Jeden zárutok nezaváži. Keď je tu bieda mnohý, zárutok mnohý. Teraz, keď mám dosť času rozmýšľať, rozmýšľam nad tým, čo je hrdinstvo a čo je porážka. Rozmýšľam nad tým, že nič sa nezmenilo a nič sa nedosiahlo. Otec bol väznený najskôr v uranovej bane v Příbrami. Nedávno som odvysielal v dokumente, boli označené tieto uranové bane ako továreň na smrť, kde bolo jedno, na ako dlho bol väzeň odsúdený, mohol tam zomrieť každý deň. Bolo to synonymum pekla. Potom otca už ťažko chorého previezli do stredovekej pekosti Míro, kde ležal v tamošej nemocnici v hradnej kaplnke aj spolu s ďalšími väzňami. Boli poprikrývaní dekami, liečil ich väzeň lekár, ktorý nemal takmer žiadne lieky. Nakoniec sa dostal do Leopoldova. Práve v Leopoldove ho spoznal väzeň, ktorý o otcovi napísal spomienku. Bola uverejnená v kultúrnom živote. Bol to Bohuslav Rejma. Spomienka. Budem citovať v nej aspoň niečo, niekoľko viet. Život často v tých najťažších podmienkach dáva poznať pravú ľudskú tvár. Ťažké a hrozné chvíle sa dajú prežiť len vďaka priateľskému úsmevu a tichému slovu niekoho, kto je v našej blízkosti. Kedysi z jary som spoznal tvár, na črty, ktoré nikdy nezabudnem. Bol to Ivan Horvát. Nevymiznú mi z pamäti jeho slova. Niekedy je život ťažší, než sa dá predpokladať. Často sa myšlienka naozaj čistá zvrhne v najhoršiu brutalitu. Bol vždy tichý, ale nikdy nestratil sebavedomie. Vedel, že je nevinný, ale ako realista nerobil si nejaké ilúzie. Jeho chovanie ako by sa riadilo zásadou noblesy. Skoro si získal sympatie svojho okolia. Neľútostná smrť, žiaľ, ho vyrvala a nikdy už neuvidíme jeho tvár, nikdy už nezmení svoju bolesť a nádej bielého papieru, aby sa stala onom okamihu čímsi nadčasovým a súčasne svedectvom o chvíľach, na ktoré je možno zabudnúť. Otec napriek všetkému, čo prežil, zostal aj naďalej verný svojmu presvedčeniu a týmto ideálom. Budem citovať. Každý pokrok, či hmotný alebo duchovný, je len vtedy opodstatnený a priateľný, keď nenarušuje zbytočne osobné šťastie jednotlivca, ktorý je zaradený v súdru k celku. Len demokratický a sociálny štát je schopný riešiť ťažkosti nášho storočia. Nemožno trvale žiť bez dielu ducha. Len po tomto hlavu sa môže rozvinúť osobnosť jednotlivca tak, aby bola zabezpečená jej dôstojnosť a jej šťastie. Aby zároveň sa stal platným členom ľudskej spoločnosti. Ďakujem vám za pozornosť. Organizačnú poznámku, že nasledovať bude príspevok Gáby
následné vystupí smok. Vidíme špatně. Cieľom tejto petície bolo dosiahnuť autonómiu Slovenska s vlastným snemom, správou a úradným jazykom slovenčinou. Petícia sa odvolávala na právo Slovákov na územie, kde žili, od pradávna, čím reprezentovala základný pilier politických práv Slovákov a ich práva na vlastnú kultúru i identitu. O niekoľko rokov neskôr, v roku 1861 Jozef Horvát opäť zohral dôležitú úlohu na národnom zhromaždení v Turčianskom svetom Martine. Na tomto zhromaždení bolo prijaté memorandum slovenského národa, ktoré jasne sformulovalo požiadavky uznania Slovákov na samostatný politický národ s právom na teritoriálnu autonómiu. Tento dokument sa stal základným pilierom slovenského národného programu až do prvej svetovej vojny a dodnes zostáva symbolom boja Slovákov na seba určenie. Cyril Horváth, ktorý bol mojim pradedom a otcom Ivana Horvátha,
sa politicky angažoval na začiatku 20. storočia, keď sa politické smery v Uhorsku opäť vyostrovali. Cyril zohral významnú úlohu pri vzniku druhej Slovenskej národnej rady. Počas prvej svetovej vojny pracovala Slovenská národná rada v legalite, no jej aktivity sa dostali do popredia v októbri 1918 roku, kedy zorganizovala verejné zhromaždenie v Turčianskom svetovom kruhu. A výsledkom tohto zhromaždenia bola Martinská deklarácia, ktorá verejne deklarovala právo Slovákov na samoučenie a prihlásenie sa k myšlienke vytvorenia spoločného štátu s Čechmi. Martinská deklarácia, ktorú Cyril Horváth a ďalší zástupcovia slovenskej politiky prijali, ustanovila Slovenskú národnú radu ako jediný orgán, ktorý mal právomoc hovoriť v mene slovenského národa. Zároveň deklarovala, že slovenský národ je súčasťou jednotného československého národa, čím položila základy budúcej Československej republiky. Toto rozhodnutie bolo významným prejavom odvahy a vízie, ktorým Cyril Horváth prispel politickému smerovaniu Slovákov a ich postaveniu v novej Československej republike. Začiatkom novembra 1918 sa utvára v sednici odpočka Slovenskej národnej rady, ktorej predsedom sa stal doktor Cyril Horváth a svojou činnosťou podnietila vznik podobných orgánov v ďalších obciach okresu. Ivan Horváth, môj starý otec, sa výrazne zaslúžil o rozvoj a zjednotenie slovenského protifašistického odboja. Ivan organizoval ilegálny odboj v Senici, pomáhal utečencom z Čiech, z koncentračných táborov a osobám prenasledovaným nemeckými orgánmi. V roku 1943 sa podielal na vzniku Janušnej dohody, ktorou sa Slovenská národná rada stala centrálnym orgánom odboja proti nacistickej okupácii a domácemu kolaborantskému režimu. Dohoda definovala zásady povojnového politického usporiadania, v ktorom Slovensko malo získať demokratické zriadenie pre dôstojný a slobodný život. Ja chcem doplniť, že pre máš historickú príležitosť pripomenúť, že Ivan Horváth bol priamo pri podpisovaní Vianočnej dohody, lebo sa píše, že nebol Peter, tak to znamená. To prakticky ako vidíme z historických dokumentov, ktoré som vytiaľ do šuflíka, tam jednoznačne sa píše v decembri v roku 1943 pán doktor Husár prostredníctvom Laco Domoveckého sa stretávali v byte, kde vlastne sa stal členom Slovenskej národnej rady. Takže toto sú oficiálne dokumenty, že a prakticky vytvorili Slovenskú národnú radu spolu s pánom Domoveckým. Takže máme tam výročná dohoda, to sú aj práve praktické dôkazy a informácie, ktoré sa napadli v šuflíku. Takže korigujeme niektoré tvrdené historikov, ktorí hovoria, že Ivan Horváth nebol pri Vianočnej dohode. Máme tu dôkaz, že bol pri Vianočnej dohode. Takže ideme ďalej. Takže v roku 1944 sa Ivan zúčastňoval na predbežných rokovaniach legálnej Slovenskej národnej rady a na príprave protifašistického povstania. Bol členom povstaleckej národnej rady v roku 1944. Po vojne sa stal poslancom dočasného národného zhromaždenia od mája 1945 poverejníkom sociálnej starostlivosti od septembra 1946 do júna 1948 bol členom Národnej rady. Bol aktívnym členom delegácie Slovenskej národnej rady na rokovaní medzi Slovenskou národnou radou a ústrednou Československou vládou v Prahe o vzťahu orgánov Slovenskej národnej rady k ústredným orgánom. Okrem toho od júna 1946 pracoval pre ministerstvo zahraničia. Ivanova diplomatické schopnosti a vedomosti boli veľmi oceňované. V Paríži na konferencii o povojnových mierových zmluvách bol zvolený za predsedu komisie a poverený vypracovanej mierovej zmluvy s Talianskom. Ďalej sa zúčastnil na ustanovujúcom zasadaní Organizácie spojených národov v New Yorku a na rokovaniach Oslo, Moskve a Belehrade.
Maďarskom a Československom, ako aj o prinavrátení slovenského kultúrneho dedičstva. Napriek veľkým osobným obetiam a nebezpečenstvu, ktoré odboj prinášal, Ivan Horváth zostal verný svojim hodnotám slobody a demokracie. Povolne sa aktívne podieľal na obnove Československej republiky. Avšak v 50. rokoch sa stal obeťou politických perzekúcií komunistického režimu a bol odsúdený na 22-ročné väzenie. Napriek tomu, že perzekúciami boli postihovaní všetci moji traja prijaví predkovia, najviac sa tieto prijavili u môjho starého otca Ivana, kde okrem Ivana komunisti uväznili aj moju starú mamu Máriu, ktorá nebola politicky angažovaná. Aj ich dcera Jana bola psychicky 6 mesiacov mučená a následne umiestnená do detského domova a ich syn, môj otec Ivan, bol násilne vysťahovaný z rodičovského domu a zverený do výchovy svojej starej mame. Majetok rodiny bol skonfiškovaný. Dámy a páni, na záver mi dovolte zhrnúť výrazný prínos Jozefa, Cyrila a Ivana, ktorí svojimi aktivitami zásadne prispeli k vytvoreniu Slovenskej národnej rady a formovaniu slovenského národného povedomia v boji za politické a občianske práva Slovákov v rozhodujúcich etapách našich dní. Jozef Horváth svojimi myšlienkami o autonómii a samoučení Slovákov pripravil pôdu pre vznik moderné slovenskej politiky. Jeho syn Cyril svojim podielom na Martinskej deklarácii nadalil myšlienku československej štátnej spolupráce. A môj dedo Ivan, ktorého život označili vojna a perzekúcie, preukázal v odboji a v povojnových rokoch odvahu a oddanosť demokratickým hodnotám a zaslúžil sa o budovanie medzinárodných mierových vzťahov. Ďakujem pekne. Premiéra Ivana Horvátha najmladšieho. Napriek tomu, aj v tejto ťažkej situácii dostal veľký kríž
teda ocenenie, vyznamenanie, ktoré sa neudeluje každému. Samozrejme, on bol diplomatom, ale bol aj vysokoškolským pedagogom, o čom sa málo vie. Na našej právnickej fakulte Univerzity Komenského sa venoval problematike medzinárodného práva. K tejto téme sa chcem venovať aj ja. Konkrétne sa bude venovať otázke jednotlivých téz v jeho skriptách k medzinárodnému právu verejnému. Oni sú nesmierne zaujímavé z viacerých hľadisk a predovšetkým oni sú zaujímavé tým, že práve v období konca 40. rokov sa líšili od predošlej literatúry, ktorá sa objavovala v oblasti medzinárodného práva. Boli ovplyvnené marxistickou teóriou medzinárodného práva, čo po druhej svetovej vojne môžeme povedať, že v Československu celkovo platilo a platilo či intelektuálny obdiv aj niektorým sovietským dielam. Dokonca hovorí sa taká anekdota, že existujú tri stupne teórie. Dobrá teória, lepšia teória, sovietská teória. A práve mnohí autori sa snažili preberať niektoré tvrdenia zo sovietskej klasiky. Ono, je mnoho autorov, ktorí to robili neúprimne a oportunisticky, že na úvod svojho diela zacitovali niečo z tých najvýznamnejších sovietských diel a potom začali slobodne písať, čo si myslia. V tomto Ivan Horváth pristupoval oveľa úprimnejšie a oveľa čestnejšie k tejto problematike. Sám zdôraznil, že jedným z tých kľúčových diel, ktoré ho ovplyvnilo, aj pri písaní daných skrýp bola učebnica Borisa Sergejeviča Krylova, učebnica medzinárodného práva verejného. No a samozrejme, pokiaľ ide o tento pohľad, nepochybne ten vplyv sovietský, ten vplyv marxistický bolo v učebnici cítiť, ale zďaleka sa nepridržal všetkých sovietských vzorov. Napríklad z hľadiska filozofie dejín neprijímal viaceré závery, ktoré sa objavovali alebo ktoré vtedy dominovali v sovietskej teórii. Povedal by som to asi tak, že pokiaľ išlo o diagnózu jednotlivých príčin v tom kapitalistickom medzinárodnom práve, áno, tam bola veľká inšpirácia marxistickými teóriami. Ale napríklad z hľadiska tej terapie kapitalistického medzinárodného práva rozhodne neprijímal iba marxistické predstavy, prijímal veľmi často predstavy právneho pozitivizmu, zvlášť pokiaľ išlo o úlohu Organizácie spojených národov. My vieme, že medzi sovietským právom alebo medzi sovietským blokom a Organizáciou spojených národov neboli tie vzťahy vždy najjednoduchšie. Dokonca vieme, že istý čas tam bol aj Vojvov. Rovnako tak Sovietský zväz ešte trošku neskoršom období, ale vystúpil z viacerých medzinárodných organizácií, vrátane Svetovej zdravotníckej organizácie a niektorých ďalších. Napriek tomu v knihe Ivana Horvátha cítiť vplyv Organizácie spojených národov a jej pravidiel, ako aj určitý optimizmus z jeho strany. Pokiaľ išlo o tú marxistickú právnu teóriu na konci 40. rokov, rozvinuli sa, vtedy dominovali dva také prúdy. Jeden prúd sa snažil presadzovať právo ako určitú redukciu na ekonomiku. To znamená, ekonomika bola rozhodujúca. To, ako bolo rozdelené vlastníctvo, to, aké boli vzťahy medzi triedami, to určovalo aj podobu právnych predpisov. To bola jedna koncepcia. Druhá koncepcia bola snaha o redukciu práva na ekonomiku. Predstava o tom, že právo je vlastne výsledkom vôle vládnúcej triedy. To je opierané sa o ten klasický citát, že zákon, právo je na zákon, povýšená vôľa vládnúcej triedy. Čiže vládnúca trieda sa dostala k moci a tým pádom právne predpisy sú prejavom jej vôle. Pri konfrontácii týchto dvoch teórií sa Ivan Horváth prikláňal skôr k tej druhej,
znamená v tej politickej koncepcii, nie pri tej ekonomickej koncepcii. Ono, samozrejme, tá ekonomická koncepcia mala mnoho nedostatkov, predovšetkým vieme, že fungoval čierny trh a čierny trh nebol prameňom práva, takže sa len veľmi ťažko dalo súhlasiť s tou ekonomickou teóriou. V jeho diele sa rovnako na stranách 8 a 9 objavuje aj charakteristika určitých spoločenských formácií. Otrokárskej venoval v podstate jeden odsek. Pokiaľ išlo o feudálnu formáciu, tam zdôrazňoval medzinárodné vzťahy na základe testného práva, ako tomu sa uviedol. Pričom najviacej samozrejme venoval priestor kapitalistickej spoločnosti a kapitalistickému medzinárodnému právu, kde sa už objavila určitá koncepcia formálnej rovnosti medzi štátmi, ale správne poukázal na niektoré aspekty, ktoré túto formálnu rovnosť doplňovali, a to bola predovšetkým konkurencia, kolonializmus, boj o trhy, a tie viedli k faktickej nerovnosti medzi štátmi. Čiže kvôli využívaniu ekonomickej moci určitých štátov sa tu objavila faktická nerovnosť. No, v súvislosti s problematikou medzinárodného práva je asi kľúčovou témou tá problematika vojny a otázka, aké sú príčiny vojny. Ivan Horváth sa priklonil k názoru, že od 19. storočia stále viac a viac pri úprave predovšetkým medzinárodného práva zohrávajú dôležitú úlohu otázky súkromného vlastníctva. V rámci samozrejme marxistických teórií súkromné vlastníctvo výrobných prostriedkov bývalo vnímané ako kľúčovou témou, avšak Ivan Horváth sa tu voči vojne vyslovoval kriticky, pričom marxistická koncepcia vychádzala z predstavy, že vojna je dôvodom vojny, boli nerovnosti medzi triedami vo vnútri národov, ktoré viedli následne k vojne. A odstránenie týchto nerovností by malo viesť aj k mieru. On sa ale nepripojil k tomuto dominujúcemu marxistickému konceptu, ale zdôrazňoval miesto morálneho, skôr právny pacifizmus. Čiže predovšetkým cez úlohu OSN a jej inštitúcií, ktorá má slúžiť na zabezpečenie mieru, v tom sa priklonil skôr právno-pozitivistickému pohľadu. To právo vojny rozvinul po viacerých častiach. Ja samozrejme môžem hovoriť aj o tom súkromnom vlastníctve, aj o postávke neuniformovaných osôb, neskôr nazývaných kombatanti, nekombatanti, čiže aj tí tzv. Pasívni nekombatanti, ale ja sa zameriam na to, že z hľadiska povinnosti štátov pri rešpektovaní poukázal nielen na význam historických pamiatok, nielen na význam šetriť nemocnice zo strany bojujúceho štátu, ale napríklad spomínal aj budovy, kde sa uskutočňujú bohoslužby v súlade s tým, ako to formulovali závery Hágskej konferencie, čiže opäť išlo niečo, čo nebolo úplne v súlade s predstavami toho protináboženského konceptu marxistickej teórie. Samozrejme, veľmi dôležitou otázkou bola problematika spravodlivej vojny, pretože áno, spravodlivá vojna bola veľkou témou, ktorú on osobne zažil i prostredníctvom Slovenského národného povstania, ktoré bolo formou spravodlivej vojny proti spravodlivému režimu. No a spravodlivá vojna to je tiež veľká téma, s ktorou sa bolo potrebné vysporiadať v medzinárodnom práve, pretože existuje už celé storočia. Rovnako tak môžeme hovoriť o tom, že marxistické teórie kládli dôraz na problematiku spravodlivej vojny, či už to bolo jednotlivých otrokárskych formáciách proti otroctvu, proti feudálnym povstania sedli ako v novoveku, neskôr kapitalistická spoločnosť, boj o trhy a respektíve kapitalistickej spoločnosti proti vykorisťovaniu. Čo bolo ale veľmi dôležité, že
Ivan Horváth uznal koncepciu spravodlivej vojny. Existujú spravodlivé vojny, pričom chápal ich ako ochranu pred útokom a pokusom o zotročení ovládzať na strane 161. No a rovnako tak kvitoval zákaz nespravodlivej vojny. Neskôr budem hovoriť možno ešte o intervenciách, keď kolektívne intervencie akceptoval, ale iba niektoré a pritom zvážil a poukázal na význam karty OSN. Čo snáď pri tej spravodlivej vojne, že treba spomenúť dekret o miery, kde súčasne ale súhlasil s tým slávnym dekretom o miery z 1917. a formuláciou vojny ako zločinu proti ľudstvu. Snáď najvýznamnejšou témou, ktorá je aktuálna pre súčasnosť, je však problematika zákazu atómovej zbrane. Po druhej svetovej vojne sa o tom mimoriadne veľa hovorí. A zákaz atómovej zbrane bol jedna z tém, ktorú presadzovala aj sovietská zahraničná politika v 46. OSN a Československo sa pripájalo k tejto koncepcii zákazu atómových zbraní. Pre marxistickú teóriu to však bola veľká nová výzva, pretože tradičná koncepcia, že vojna proti imperializmu je spravodlivá, sa musela vysporiadať s protitézou, že antiimperialistická vojna môže znamenať koniec sveta, koniec ľudstva. A v rámci tohto sa objavili rozpory u marxistov aj vo východnom bloku, kde jedni poukazovali na význam víťazstva nad imperializmom a prijímali riziko boja proti imperializmu aj prostredníctvom nových zbraní, pričom iná skupina kládla dôraz na obranu mieru. No a v tomto koncepte Ivan Horváth podporil úplný zákaz atómovej zbrane a nezdielal ten názor boja proti imperializmu aj prostredníctvom nových zbraní, čiže podrobne rozobral návrh o zákaze atómových zbraní. Ten bol samozrejme neúspešný, ale je to veľký odkaz pre súčasnosť, pretože my vieme, že už 17. 120 štátov vo veľkom zhromaždení OSN hlasovalo za zmluvu o zákaze jadrových zbraní, pričom Slovenská republika to nepodporila, čiže úloha pre súčasných diplomatov možno presadiť, aby Slovenská republika tiež podpísala túto zmluvu, ktorá nazvala platnosť bez ohľadu na Slovenskú republiku. Európskej únii tu podpísalo len zo pár štátov, to znamená Rakúsko, Malta a nie Holandsko, samozrejme, že niektoré menšie štáty v rámci Európy, ale toto je veľká téma, povedzme jeden z tých najhlavnejších odkazov Ivana Horvátha z jeho diel o medzinárodnom práve. Viem, že mám málo času, tak sa len okrajovo dotknem niektorých ďalších veľmi dôležitých tém. Otázka štátu ako subjektu medzinárodného práva, pretože toto je téma, ktorou on začína svoje skriptá. Samozrejme, predstava, že štát je tým výlučným právotvorným subjektom medzinárodného práva, je téza, ktorá veľmi rezonovala v celom 20. storočí, aj keď sa objavovali protinázory, najmä z hľadiska toho, že mnohé štáty nefungujú. Mnohé štáty sa rozpadávali. Preto už v polovici 20. storočia sme sa vysporiadávali s otázkou, nakoľko majú byť subjektom práva národy a nakoľko majú byť dokonca subjektom práva aj jednotlivci kvôli ľudským právam. No a samozrejme, Ivan Horváth uznal širokú ochranu jednotlivca v medzinárodnom práve, ale zotrval pri tom právno-pozitivistickom chápaní výlučnosti štátu v medzinárodnom práve. Ďalšou veľkou témou bola samozrejme suverenita štátov, ktorou sa musel zaoberať ako teoretik medzinárodného práva, pričom zdôraznil tak vnútornú suverenitu štátov, kde hovoril o plnosti všetkých moci. My by sme dnes hovorili najmä o tom, že štát je najvyššou mocou dovnútra štátu, ako aj o vonkajšej suverenite, ktorej výrazom má
čo spomenul aj v súvislosti s analýzou sovietskej ústavy a sovietských prístupov vo vzťahu k medzinárodnému právu. Je treba povedať, že prišlo k mnohým zmenám v oblasti aj pod vplyvom tak antikoloniálneho postoja Sovietskeho zväzu, pričom treba povedať napríklad, že otázka veľvyslancov, nerozdielovať štáty podľa veľkosti na to, kde budú veľvyslanci a kde budú iba vyslanci, to bola tiež jedna z tém, ktorá bola dôležitá pri tom, pri tej akceptácii niektorých inšpirácií zo Sovietskeho zväzu. No, samozrejme, veľmi dôležitou témou nezasahovanie do vnútorných záležitostí Ivan Horváth zastával OSN, zdôrazňoval úlohu OSN pri kolektívnych intervenciách proti mnohým teóriám, ktoré by sa dnes presadzovali o iných organizáciách, ktoré by sa tiež nárokovali na nejaké kolektívne humanitárne intervencie. Rovnako tak veľká časť jeho diela je o medzinárodných zmluvách, členení medzinárodných zmluv na uzavreté, otvorené, ďalšie členenia, spojenecké zmluvy, o vzájomnej pomoci a tak ďalej. Možno, že taká zaujímavosť, čo u neho veľmi dôležitú úlohu hralo posudzovanie medzinárodných zmluv z hľadiska vôľových náležitostí, ktoré chápal odlišne od vnútroštátnych zmluv, čiže zmluva ako právny úkon prejav vôle je vnímaná inak vo vnútroštátnom práve a inak vnímaná v medzinárodnom práve. Čo bolo tiež niečo, čo je takým príkladom alebo postojom zdôrazňujúcim špecifika medzinárodného práva. Viem, že je veľa času, tak na záver by som si možno dovolil len povedať. Dielo Ivana Horvátha v oblasti medzinárodného práva je inšpiratívne tým, že bolo určitou antitézou k predošlým dielam, ktoré vytvorili významní autori československí v oblasti medzinárodného práva, a to najmä tým, že na konci 40. rokov bolo tou antitézou chápanie nejakých marxistických princípov pre medzinárodné vzťahy v porovnaní s tým, čo sa dovtedy hlásalo, či už išlo o prirodzenoprávne teórie, alebo išlo o právno-pozitivistické teórie. Rovnako by to bolo inšpiratívne čítanie pre mnohých dnešných autorov, a teda možno jeden taký návrh do budúcna potrebujeme reklam tohto diela. Ďakujem za pozornosť. To je vlastne dôkaz toho, že Ivan Horváth bol naozaj nesmierne renesančný človek. A že obraz a vyjadrovanie jeho myšlienok nespočíval len v literatúre, vo fotografovaní, ale že vnímal pohyb. A to myslím si, že dneska vnímam málo alebo mnoho filmárov, ktorí sa tak volajú, nevnímajú tento pohyb toho obrazu a vyjadrenie myšlienky a súvislosti s pocitom. Pretože pri týchto obrazoch vnímate hlavne atmosféru. A dneska sa rozprávajú texty. A to si myslím, že je veľmi dôležité poukázať. Ja to preto zaujalo, pretože ja som to tiež videla asi pred pár mesiacmi prvýkrát, keď sa to vlastne pustilo, keď sme boli v Senici na výstave fotografií. A samozrejme, že ma to zaujalo, ale trošku šokovalo z pozície toho, že som sa filmovala s mojím mužom asi skoro 30 rokov. A myslela som si, že okrem môjho muža toto nikto nevníma v tom filme, pretože ten Juraj úplne presne tento spôsob rozprávania, myslím, detaily, kamera a proste tieto veci, to v 60 rokoch on robil. A bola som prekvapená, že som to našla v tomto filmovom materiáli. Inej forme, inej nálade, iný technický spôsob, ale to tam zrazu bol. Zrazu tam bol ten vnútorný príbeh a zrazu tam bol ten pocit za tým, že... Ale ja si myslím, že to je preto, že ten človek, keď točí tie veci, má
k tomu vzťahu. Toto je zúperiť, ale ja sa vrátim k tomu predtým. Tam napríklad cítite to priateľstvo s ním a lásom novomestským. Tam presne z tých záverov vidíte, že tam tá väzba bola veľmi, veľmi silná. Že to není len súputníctvo, že sa spolu narodili a chodili spolu na gymnázium, ale že to bola veľmi vnútorná väzba a možno preto spolu toľko prežili a možno preto dnes sme tu spolu na vlastne ich, ako by som povedala, výročí a na to, že sú spojení. Čiže to nie je len tými udalostiami oficiálnymi, ktoré sú historicky zapísané, že spolu každý urobil toto, ale že tam bola veľmi silná väzba a preto vedeli spolu i do nebezpečenstva. Ja som sa trošku hrabala, než začne teda k tej hlavnej téme, ja som sa trošku hrabala v iných archívoch. A teraz, keď bym sa pýtam pani Ulici, keby ona o tom hovorila, tak nech mi povie, ale ja som tam s veľkým prekvapením, keďže sa chcem zamerať na rodinu ženy, hlavne na tú rodinu, lebo aj z týchto záberov je cítiť, ako tá rodina bola dôležitá v tom období pre každého z nich. Jak to bolo, že či už to boli ako, jakoby väzby generačné, alebo či už to boli väzby rodinné, priamo rodinné. A našla som také materiály, kde som zistila, že Ivan Horvát mal mladšieho brata, ktorý sa volal Boris Horvát. Bol to môj otec a vlastne nikdy nám nerozprával, mne otec, ja som mala 2 roky, keď zomeral strýko Ivan, takže, ale môj otec si o tom veľmi nerozprával, pretože tak, jak plynula tá história, jak tie rodiny, práve to som zvedal, tie rodiny vlastne rozbili tie 50. roky, potom, keď sa v tých 60. rokoch to už mohlo dať nejak dohromady, tak už polka, ako teda napríklad u nás rodiny, už Ivan nežil a môj otec žil, tak sa odmluvili to, čo hovoril pán predseda, tak to bolo presné, že tá generácia, ktorá v podstate v tých 50. rokoch som sedela, tak v tých 60. rokoch, jak sa to nabalo, tak cítila potrebu naviazať na tie ideály a na to budovanie toho spoločenského prostredia a toho štátu a toho vývoja, ako si to predstavovali, keď počas tej druhej svetovej vojne bojovali proti tomu fašizmu a bojovali za to, aby vznikla teda Československá republika, ktorá bude mať úplne inú podobu. Ale bude tam nezastupiteľné to Slovensko. Ja som sa hrabala v tých materiálach a zistila som takú zvláštnu vec. Otec mal 26 rokov, bol stopníkom, bol vojakom, bol na to veľmi chcel to študovať. A v 39. roku, pretože boli rodinne veľmi, to budem v tej druhej časti hovoriť cez tie ženy, boli veľmi vychovávaní vlaka Jozefu Biogátoru slovenský národovecký. Takže v podstate musím povedať, že ani ten slovenský štát ich neuspokojoval, pretože bol prepojený s fašizmom. A vlastne prišiel za Ivanom v 39. roku, keď začala nemecká armáda tu na vlastne obsadzovať slovenskú armádu a v podstate prinútiť tých dôstojníkov, aby tam proste robili podradné práce a odtiaľ toalety museli umývať a dovolili vôbec robiť ich pozície. A vlastne to bolo veľmi ponižujúce. A na druhej strane to bolo i to, že vlastne sa tam odvážala amunícia, takže ich vlastne ozbrojovali. Takže v 39. roku nejak napredovne otec bol, da sú o tom proste výpovede, ktorým som sa dostala s českými prejazím, že otec bol za svojím starším bratom, za Ivanom a povedal, že sa rozhodol utiec. A že teda si pripravil útek a že odchádzaš, uteká. Ivan aj tak súhlasil. A potom za nejaký pár týždňov, alebo za určitý veľmi krátky čas sa spolu stretli a povedal mu, Boris, budeme ťa potrebovať. V tej chvíli môj otec, 26-27 ročný stupník, zostal v slovenskej armády a nastala neuveriteľná spolupráca medzi Ivanom Horvátom a Borisom Horvátom, medzi dvomi bratmi. Ivan mal
tým, že otec bol dôstojníkom vyšší slovenskej armáde, tak vlastne začal robiť niečo také, mne sa to tak vrátilo, keď som ten materiál čítala, niečo také, keď bol ten seriál Kapitán Klos. On vlastne bol v slovenskej armáde a vlastne nosil veškeré informácie svojmu bratovi Ivanovi a celé tie roky až do roku 43. V podstate to fungovalo takýmto rozvědčickým způsobem. A najvýznamnejšia okolo toho, že teda mal také problém, že o to odzbrojovanie nejakým spôsobom zdržoval, na to sa prišlo, mali ho popraviť, potom nejaký Goliat zachránil a aby teda bol zastrelený. Ale v 44. roku, bolo to od marca do júla, bol mladý dôstojník postavený na stáž do rumunskej armády, slovenskú armádu. Z toho je také veľmi dokument. A keď sa pozerala tie výpovede, ktoré robili tej skupiny Ivan Hrovanta, kde proti sa všetci potom aj jeho dôstojník, teda jeho priamy veniteľ delostreleckej divizie, alebo delostrelec, tak mal delostreleckú divíziu na starosti, tak vlastne oni ho tam vyslali na to stáž a tento mladší brat bol poverený, aby priniesol materiál o tom, ako funguje rumunská armáda, aké má rozloženie, kto by sa vedel pridať a že teda keď, to už bol 44. rok, že keď teda už sa pripravovalo národné povstanie všetko, že keď teda jakoby, keď príde už aj sovietská armáda, to je jasné, že či je možnosť, aby časť tej rumunskej armády sa pripojila k povstalcom, aktivitom a aká veľká časť zostane stáť na pozícii fašizmu. Je zvláštne, že v tej jednej výpovedi bolo jasne napísané, že Ivan sa vyjadril, keď môj otec priniesol tie materiály, boli zmapované za tie 4 mesiace, že v podstate vôbec nechápe, ako sa k tomu všetkému dostal a akým spôsobom mohol poskytnúť takéto podrobné informácie. Potom vypuklo v auguste slovenské národné povstanie, on odišiel znovu do proste povstalcom a s tou časťou armády slovenskej, ktorú budoval, bola to hlavne delostrelecká časť armády, ktorú budoval pod velením priamým Ivana, ktorý vlastne dával pokyny a požiadavky, on ich realizoval akoby v rámci vojenskej štruktúry, pretože on, ako som sa tam dočítala, tak vlastne v tých výpovediach, tak on vlastne, pretože samozrejme tieto podstavecké vedúci nemohli ísť a nemohli sa priamo spájať s tými vysokými dôstojníkmi a generálmi slovenskej armády, lebo by hneď vedeli, kto z nich je, na ktorej strane. Takže on bol tá spojka, ktorá robila medzi tými plukovníkmi, podplukovníkmi a medzi tými toto spojkou nosili informácie, robil stará tajné stretnutia. A je to veľmi zvláštne, že sa toto všetko utajilo. Asi preto, že boli bratrnice na to poverovali, pretože ani tí členovia, ktorí to vypovedali vlastne pôvodne, netušili, že niečo takéto, až vedeli, že to prebieha, ale že až do akého rozmeru. No, potom vlastne, takže toto by prišlo veľmi zaujímavé v rámci toho, keď hovoríme o tých rodinách. Že jak silné puto bolo v tej rodine a jak silným spôsobom, a jaká dôvera bola medzi tými súrodencami. A ja by som si povedala ešte taká stavovská, super hierarchia, že starší brat povedal tak a sa proste mladší prispôsobil a proste v tom dobrom slova zmysle spolupracovali. A keď tie puta boli silné, to budem hovoriť už o vás kratšie, vlastne z tej histórii, z tej ženské linky.
skúste to tak. Áno, tak to, ty by si dobré, máme to na, keď bude mať na to záleho, pretože z toho materiálu, ktorý si teraz si nám ja by som povedal po tom poznámku, že tak ako sme robili pred dvomi rokmi konferenciu o Clementisovi a Vinajčovi, tak taký ten istý podobný zborník z tejto konferencie a tam to všetko si budete môcť prečítať. No, lebo na tých záberoch je jedna jediná zaujímavá vec, že tam sú natočené zábery priamo z centra ruskej armády, kde vlastne sú natočení všetci tí plukovníci, všetci tí plukovníci, ešte mu kývajú kamery toho plukovníci. Takže prišiel asi domov a povedal Ivanovi, ten je známe, ten je proti nám, ten je proti nám. Tak to je také ako výborná možná. Ja som sa teda, musím povedať nakoľko, a budem slučná, lebo to by asi naozaj možno nejakú ako samostatnú vec potrebovalo. Pretože ja som si zrazu podobnila, keď som to celé študovala a keď som študovala teda všetky tie materiály o tých malých, o tom všetko, zistila som jednu vec, ako veľmi významnú úlohu v celom tom hrnčí od 19. storočia zohrali ženy. Ako zohrali ženy nie len tým, že vlastne vychovávali deti, ale hlavne v Marti nejakým spôsobom sa zapájali a aktivovali vlastne tú kultúrno-spoločenskú situáciu, vyvíjali i politicky, svojím spôsobom ovplyvňovali a jakoby diali vôbec spoločnosti. Jednou z najvýznamnejších takýchto dám, ktoré myslím si, že vošli úplne do histórie kultúry, bola Mária Horvátová, ktorá bola tetou Ivana Horváta. Mária Horvátová bola spisovateľka, klaviristka, prvá slovenská sopranistka, herečka, hrala viac ako 17 predstavení za celý život a spievala, hrala štvorničku na klavíri s Janom Francisím, mali predstavenia. Bolo to skutočne niečo neuveriteľné, čo sa v tom Martine udialo a podrobnosti si prečítate v tejto. Ale čo mňa najviac zaujalo, bolo, že teta Marina, vlastne uverejňovala ich, nakoľko sa tam dostali do konfliktu, boli slovenskí. Aby som povedala, ja to musím sa pozrieť na materiál, aby som povedala presne, stručne a jasne. Mária Horvátová. Mária Horvátová. Prečítaj si zborník. Nie, počkajte, to musím povedať. Mária Horvátová. Mária Olga Horváto bola poprednou spoločenčkou Martinského okolnického spolu, prvou slovenskou sopranistkou, spisovateľkou, členkou slovenského speváckého spolku, klaviristka a bola zakladateľkou Slovenského národného múzea, zo zakladateľom členom Barty. Toto Slovenské národné múzeum malo veľký význam v tom, potom nakoniec už 16 rokov viedla, keď už proste v 20. storočí a venovala tomuto múzeu zbierky, ktoré vzniela po Jozefovi Horvátovi, po svojom otcovi knižnicu a všetko. A dielo literárne svoje záveťou venovala doktorovi Ivanovi Horvátovi. Ja som zistila v súvislosti úplne úžasnú vec, že teta Mári bola sa vydala, ale mala veľký vplyv na svojich synovcov a na svoje dete. Vplyv duchovný. A myslím si, že smelovala, preto som hovorila na začiatku o tej historky dvoch bratov. Myslím si, že smelovala tých silovcov a
jakoby dohromady, jako měli intelektuálně. Co je zaujímavé, má dvě děti. Jedna děti byla Mária Jarenka, která byla nesmírně blízká a byla z toho města. A ona napísala o tětě Mária, Marii, jednu zaujímavé. Vzpomínala svou vzácnou a drahou tětu Marii Slovaku. Za všechno, co je o mě dobré, vďačím tětě Marině, obětavé šlachetné duši, která už druhých předruhých 50. rokov sníva svou věčný zem v preblahoslavenom Královstve Božom a v kterého celý život upřímněl. Modlila se k němu nejen za seba, ale i za celou rodinu, církev i národ, a která má k tomu viedla, která k tomu viedla aj mě. Marie Rembrandtová se po celý život, já za 40 rokov věnovala prváčkům. Svoje pedagogické zkušenosti a vědomosti zúročila jako autorka či spoluautorka v učebniciach Živá abeceda, Šlabikant a Čítanka. V roku 1000, Šlabikant, který byl ilustrovaný majstrom Kložníkom, byl v roku 1965 vyhodnotený jako najkrajšia učebnica. Za záslužnou pedagogickou činnost a publikačnou činnost je byla udělena medaila Jana Hansa Komenského. Její vplyv byl rovnako velmi silný, aj v umeleckom a vůbec, vyskoda až výchovným způsobem. Na druhé dítě byla to Želmíra Duchelová, řekl Švehová. Želmíra Duchelová Švehová byla vnučka Josefa Horváta a sesternica Ivana Horváta. Je uznaná jako prvá slovenská akademická variáta. Její tvorba a meno vstupili do dějin slovenského výtvarného umění v roku 1919, keď jako prvá žena vstupila do spolku slovenských umelcov. Čím se stal tento rok historicky významnou udalostí, nielen v životě Želmíry Duchelovej, Švehovej, ale i pre dějiny slovenského výtvarného umění. Ako maliarka vnímala z prostředí vnútorného pocitu, zážitku a najčastejšie siahala po prostředku umocňující atmosféru zázraku o kamiču náhle. Byla otvorená svetu, dichtivá povedomosti a skúsenosti. Okrem maliarskej tvorby sa plne venovala aj slovenskému kultúrno-spoločenskému životu a pedagogickej činnosti, kde zase vidíme vplyv tetety Marie. Organizovala slovenské ženské hnutie, bola podpredsedničkou miestneho odboru Matice slovenskej, 26 rokov pôsobila ako podpredsednička spolku Živena, ako aj teta Mária Mozka. Vo svojej obci sa stala organistkou, zbierala ľudové piesne z Kuchovskej doby, neskôr si v Bratislave doplnila učiteľskú kvalifikáciu v roku 1941 a stala sa učiteľkou na energetickej škole a od roku 1931 vyučovala na Mešťanskej škole v Bartine kreslenie, matematiku a deskriptívu. Od roku 1920 absolvovala študijné cesty do zahraničí, navštívila Francúzsko, Taliansko, Holandsko, Škádovsko. Vždy takéto obohatenie poznania pretavila do svojej tvorby. Do obrazov krajiny, z rodného kraja a pod portrétom členov rodiny či žijúci na hodnosť a poliach okolo nej. Ja by som si dovolila povedať, že vplyv, ja som sa dostala k materiálu, kde Marina Alda Horvátová v roku 1939 hodnotí ženu a hovorí o tom, ako je dôležité i v prvej polovici 20. storočia. Ako je dôležité neustále budovať a národné povedomie, ako je dôležité neustále cez túto ženskú cestu ako budovať kultúru. A myslím si, že nie len svojou zásluhou a tým, čo ona všetko dokázala, ale i tým, že vplývala na tú mladú generáciu, nie ako rodič, ale ako teta, priniesla do spoločnosti veľký prínos. Ja by som to chcela uzavrieť už len tým,
že si myslím, že čo je najdôležitejšie, že si nikto neuvedomuje, že v podstate tento vplyv kultúrny a tým, ako prebiehalo etablovanie manželí, dcer v tej druhej polovici 19. storočia, čo sa týka a prvej polovice, čiže vlastne priekopničko bola panička Ľukovičová a jej otec, ktorý v divadlu priviedol, ale potom podskračuje Jozef Horvát, ktorý dá svojim deťom aj dcerám vzdelanie a umožňoval im proste pracovať v kultúrnom prostredí. A naopak sa podielali títo muži ako Pauli to a všetci na to, že zakladali živení ženské spolky, v ktorých oni vlastne začali pôsobiť, zakladali časopisy, pôsobili na ostatné ženy, vytvárali túto ženskú, jak by som povedala, ženskú kultúrne povedomie a začalo také zvláštne emancipačné hnutie slovenské, ktoré si myslím, že je veľmi výnimočné, pretože to bolo etablovanie ženy do spoločnosti. A toto etablovanie ženy do spoločnosti v tých horných uhrách bolo v tom, že ženy stáli po boku mužom a muži podporovali vzdelanie svojich žien. Neprebiehalo to na princípe boja, kto zvíťazí a kto je chytrejší. Ale bolo to na princípe súdržnosti, na princípe rozvíjania rodiny a na princípe šírenia vzdelania u oboch pohľadov. A to si myslím, že je prelomová záležitosť, na ktorú môžeme byť veľmi hrdí. A neviem, som sa hľadala, či boli také aj v Čechách, akože Bože na Nemcová, ale v tak širokom prúde, ako to bolo v Martine, ako sa to dialo na strednom Slovensku pod vedením tohto národného, kultúrneho šírenia i zo strany žien, s tým som sa nestretla nikdy. A ja si myslím, že v Matice Slovenskej by sme nemali vyhlasovať nejako len ale mali by sme naozaj si sadnúť a rozobrať tento spôsob. Pretože ja vám poviem prečo, ja to nemôžem povedať, lebo by to bolo dlhé. Ja som si totiž to urobila, ja som si teraz urobila taký prierez, čo sa dialo v prvej polovice 20. storočia, keď vlastne žena získala to postavenie, ktoré sa v tom 19. storočí v prvej polovice vlastne vydobilo, že bolo vzdelanie, postavenie, prišlo medzivojnové obdobie po druhej svetovej vojne. A zrazu sme v druhej polovici 20. ročia koncom. A ja vám to prečítam skrátke. Čo sa začalo ja? Ja to úplne, že by bol veľmi opatrný a dosvetlý, ten sa môže občerstviť do vedľajšej neskosti. Ja si myslím, tam to troška vyťahuje. Ale čo? Ja som to mala... Je to veľmi dobré, že to by spomínal tak, že sa neskeduje. Ja by som povedala, čo sa začalo koncom, ja som si čítala, že to je dôležité, pretože to nie, pretože je to, pretože dneska žijeme úspech a výsledok tohto procesu, ktorý sa tu za 35 rokov udial u našich detí, u našich vnúkov a u našej spoločnosti generačné. Preto si dovolím trvať na tomto bodu. Tak. Ale ja mám pocit, že sa mi
často nezamýšľali nad podstatou. Prečo to celé vzniklo? A vzniklo to preto, pretože po revolúcii sa celá spoločnosť začala zaoberať, prestala vypúšťať tú podstatu. Prestala vypúšťať tie podstatné myšlienky. Začala sa zaoberať vecami, nálepkami, začala sa zaoberať peniazmi, začala sa zaoberať kariérou a takýmito vecami. A vlastne to, prečo ideme nám vlastne podcast. Poprosím. Ja vám poviem, ako to bolo. Ja vám to poviem o tej pauze, pretože to trvá asi 5 minút. Pretože tu sú tie veci, ktoré nás všetko navazujú. A ja si myslím, že to, jak sa dneska... dajme si pauzu. A to, jak sa dneska hovorí o tom nálepkovaní, tak ja si myslím, že my sme si vôbec nevšimli to nálepkovanie za tých 35 rokov. Pretože prvý krok bol ten, a to nám to je proste zaujímavé. Prvý krok, ktorý nastal, bol po 80, teda začiatku 90 rokov, že prišla nová ideológia rovnoprávnosti žien zo západných krajín. Feminizmus, ktorý začína vnúcovať spoločenské požiadavky na ženy, ktoré oni v týchto zemepisných šírkach nepovažujú za potrebné pre svoj osobný rozvoj a život. Na rôznych vedeckých konferenciách to bolo označované ako zaostalo voči západnej civilizácii. Ako prvé sa rozprávali úcta k ženám, ako pohľadí. Každý prijav úcta muža k žene sa označí za staromodný, potom za urážlivý pre ženu a nakoniec dôkaz jej poníženia a nerovnoprávnosti, ktorým sa musí brániť. Nazve sa to boj za rovnoprávnosť. Spoločnosť reálne. V reálnom živote žena, ktorá sa venuje v rodine a deťom a nemá vysoké kariérne ambície, je stále viac pofigurovaná a je intelektuálny a spoločenská úroveň sa stáva čerčom posmechu vlastnej generácie. V prvom desaťročí 21. storočia plazivým spôsobom nastupuje mantra výmeny morálnych hodnot duchov na intelektuálniny za veci, kariéru a čísla na bankovom účte. Nastupuje úloha médií, ktoré nastavujú novú morálnu. Ako zmysel života, svet hmoty a peňazí bez ohľadu na morálny, hodnotách, cesty k jeho získaniu. Vyzdvihujú sa osoby, ktoré verejne zdieľajú, že si hľadajú nie partnera na základ, k zakladaniu rodiny a blahobytu, veci, ale aj k sexuálnemu uspokojeniu. Názov trendu slovo. Slovo a pojem osobnosť vystriera označenie celebrita, obsahu, zospecializuje sa všetko, čo bolo kedysi v spoločnosti nemravné, teda prejav úpadku osobnosti a spoločnosti. Narušuje sa úcta v rodine, medzi generáciami, vyústenie je nulová úcta k inštitútu rodiny ako také. Morálka a jej absencia sa v mene slobody hodnotovo zrovná. Nazve sa to demokracia. Pristupuje ďalší termín, tolerancia. Tolerancie a rešpektu človeka k človeku, jeho názoru, tisícročia, dialog ako základ výmenu filozofie, umenia, vedy i práva, disciplín, ktoré posúvali spoločnosť a obhacovali ľudstvo mentálne v reálnom živote, sa preklenieme potichu k termínu diskriminácie a pridáva sa slovo menšina. A tak sa rozvedáme, jeden by si povedal, že nikto nezastaneš. A tak sa rozvedáme, že nám zvolí jediného biologického princípu existencie života na planéte a jeho množenia nie je princíp duchovnej a energetickej rovnováhy dvoch symetrických protipolov anima a animus, prirodzené archetypy, ktoré predstavujú dvojnú psychickú silu človeka, Jung, ktoré Jung označil nie ako prostredníkom medzi nechom a vnútorným životom jedinca, ale ako zdroj naplnenia života. A tieto archetypy nazval kontrasexuálne. Ale my, všetky bytosti na planete sa dozvedáme, že v rámci politickej korektnosti je ústa jeho lásky a manželského zväzku. A tak namiesto vývoja spoločnosti, budovania na historickej línii vedomostí, vedeckých poznatkov, duchovných a duševných hodnot, búrame duše, búrame vedomosti a vzdelanie. A bez akýchkoľvek preukázateľných vedeckých dôkazov. Búrame
biologickou podstatu člověka. Nech sa páči pani Mradečková, ktorá prečíta príspevok zastúpenie významného právnika Petra Kerecmana, ktorý o Ivanovi Horvátovi napísal parádnu knihu Ivan Horvát ako advokát. Takže nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, dovolte na úvod odovzdať srdečný pozdrav vedenia Slovenskej advokátskej komory a zdôrazniť, že komora ako najväčšia stavovská organizácia právnikov na Slovensku. Poprosím, tu sále, keď sa chcete rozprávať, môžete von. Mimoriadne oceňuje všetky iniciatívy, ktorých cieľom je pripomenúť si významných dejateľov slovenskej histórie, obzvlášť ak ide o osobnosti, ktoré sa popri kultúrnej, spoločenskej, politickej či literárnej činnosti aktívne venovali výkonu advokácie. Medzi takéto osobnosti sa výrazne zapísal aj advokát Ivan Horvát. Slovenská advokátska komora vydala v roku 2014 pri príležitosti 110. výročia jeho narodenia publikáciu Ivan Horvát, advokát Ivan Horvát a advokáti jeho dielo. Autorom knihy je erudovaný znalec advokátskej histórie, košický advokát Peter Kerecman, ktorý sa na dnešnej konferencii nemohol zúčastniť a požiadal ma predniesť zo pár slov o advokátskom pôsobení Ivana Horváta. Týmto mi dovolte tlmočiť aj osobný pozdrav doktora Kerecmana. Peter Kerecman nahliadnutím do literárnej tvorby Ivana Horváta potvrdil, že spojenie advokáta a umelca je možné a je úspešné. Advokátska profesia výrazne spolu určovala širokospektrálnu osobnosť, ktorú si dnes pripomíname. Nebudem sa podrobne venovať právnickým štúdiám, ktoré výrazne formovali názory a životné osudy Ivana Horváta a stručne sa zameriam na jeho advokátskú cestu. Rovnako ako dnes aj v minulosti bola podmienkou vykonania advokátskej skúšky prax advokátskeho koncipienta, ktorým bol Ivan Horvát od roku 1928. Po vykonaní osnovníckej praxe zložil v decembri 1930 jednotnú sudcovskú a advokátskú skúšku. V polovici augusta 1931 sa rozhodol zmeniť svoje profesijné smerovanie a začal pôsobiť najprv ako notársky kandidát od roku 1934 ako notár. V burlivých časoch v roku 1938, kedy sa verejne prihlásil odporcom nastupujúceho politického kurzu, mu odňali notársku kanceláriu. V Senici zostal od marca 1939 pôsobiť ako advokát. Advokátsky sľub zložil do rúk vedenia advokátskej komory v Bratislave, pod ktorú Senica v tom čase advokátsky administratívne spadala. V Senici v spomínanom období pôsobili šiesti advokáti, Ivan Horvát doplnil ich rady. Spomienka jedného z nich vykresľuje Ivana Horváta ako hodnotovo pevnú, priateľom oddanú osobnosť, ktorá do bodky naplnila jednu z hlavných premis výkonu advokátskeho povolania a síce, že advokácia nie je iba povolanie, ale predovšetkým poslanie. Citujem, musím konštatovať, že bol vynikajúci právnik, bystrého umu, pohotový a disponoval železnou logikou. Jeho žaloby či obrany boli vždy starostlivo vypracované, skutkový stav uvedený vždy vecne a právne závery správne aplikované. Boli štylisticky bezvadne vypracované, jasné a určité. Keď som musel aj s rodinou pred gestapom zo Senice uísť, Ivan Horvát preukázal priateľské gesto voči mne, lebo moju advokátsku kanceláriu prevzal a moje kauzy ďalej viedol. Pomáhal nezištne každému, kto bol režimom prenasledovaný a potreboval aj pomoc. O obsahu a rozsahu advokátskej činnosti Ivana Horváta, pokiaľ ide o zastupovanie klientov pred súdom, možno usudzovať zrejme iba na základe dochovaných súdnych spisov okresného súdu v Senici, ktorý vystupoval ako zástupca účastníkov alebo ako obhajca. Príspevok doktora Kerecmana obsahuje takú podrobnú genézu aj vyňatky z tých sporov, ktorých sa Ivan Horvát ako obhajca
sa alebo zástupca angažoval. Ivan Horváth počas výkonnej praxe pracoval prevažne sám, zamestnával iba jedinú koncipientku a od roku 1945 ako advokát spolupracoval s advokátom Štefanom Valentínim. Po oslobodení sa Ivan Horváth presiedlil zo Sedince do Bratislavy. Podľa povojnovej právnej úpravy mohol advokáciu vykonávať iba ten, kto bol po preverení nanovo zapísaný do zoznamu advokátov. Nemohli byť zapísaní advokáti maďarskej a nemeckej národnosti, zradcovia a kolaboranti. Advokátska komora v Bratislave nemala proti jeho zápisu žiadne námietky po stránke národnej ani politickej a preto jeho žiadosti vyhovela a v máji 1945 ho zapísala ako advokáta v Bratislave. Listom v roku 1948 vzhľadom na vymenovanie za vyslanca Československej republiky sa Ivan Horváth rozhodol ukončiť svoje advokátske pôsobenie. Hoci bol predovšetkým spisovateľom, umelcom, politikom a diplomatom, jeho právnické pôsobenie si zasluhuje zásadnú mieru pozornosti. Slovenskí advokáti si ho preto dosiaľ pripomínajú ako advokáta, ktorý v duchu princípov a poslania advokácie bránil práva klientov. Nezabudnutým ostáva advokátsky rozmer jeho literárnej činnosti. V próze na základe vlastných skúseností približuje poslanie advokáta v celej jeho šírke a zložitosti. Kniha, vydaná Slovenskou advokátskou komorou, vznikla v čase, keď bol predsedom komory Ľubomír Hrežďovič, a tak ja len ukončím tento krátky exkurs jeho slovami. Slovenská advokátska komora vydaním tejto publikácie vzdáva hold Ivanovi Horváthovi ako jednému z bývalých členov advokátskeho stavu, aby tým priblížila osobné osudy tejto významnej postavy slovenskej kultúry, ale zároveň predstavila jeho pohľad na poslanie advokáta. Ivan Horváth totiž patrí k nemnohým slovenským spisovateľom, ktorí advokátovi vo svojom diele venovali podrobnú a hodnú pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by som vás poinformovať o protifašistovskom odboji v meste Sednica, ktorý viedol práve Ivan Horváth. Prečo sa v Sednici dlhú dobu nehovorilo o protifašistickom odboji pod vedením Ivana Horvátha? Bolo to pravdepodobne tým, že pochádzal z takej inteligencie, z vrstvy advokátskej, potom bol členom demokratickej strany a napokon skončil vo väzení. Čiže vlastne toto bolo v Sednici toho dobu tabu a začalo sa skúmať jeho odbojové pôsobenie až v poslednej dobe. Žiaľ veľa ľudí nám už odišlo a teraz sa musíme po archívoch dopatravať skutočnej činnosti Ivana Horvátha. Ivan Horváth bol všestranná osobnosť a svoju stopu zanechal v mnohých oblastiach kultúrneho a spoločenského života. Jednou z nich je jeho odbojová činnosť. Vzhľadom na jeho pôvod, predkov, výchovu, vzdelanie a charakterové vlastnosti, zmysel pre spravodlivosť, sociálne cítenie a silné národné povedomie je prirodzené, že sa postavil na odpor fašizmu, režimu založeného na nenávisti, potlačujúceho demokraciu i základné ľudské práva. Keď v roku 1931 prišiel Ivan Horváth ako mladý právnik do Senice prevziať úrad verejného notárstva po svojom otcovi, našiel tu národne zmýšľajúcu inteligenciu, do ktorej sa veľmi rýchlo začlenil. Región bývalého senického okresu je bohatý na historické udalosti a osobnosti, ktoré sa tu narodili alebo pôsobili. Ako Jozef Miloslav Hurban, Svetozár Hurban, Vajanský, Karol Bohník, Martin Barton, Jan Vežo, William Pauli Vitor, Dušan Fajnor, Cyril Kresák a Jadela Rastislav Štefánik. Takmer všetky tieto rodiny boli poprepájane, či už príbuzensky, ale najmä svojim národným presvedčením a tvorili súčasť národného podobia. Otec Ivana Horváta, Cyril, pôsobil v Sednici ako advokát, neskôr verejný notár a prednosta filiálky Tatra banky v Sednici.
Bol uvedomený národovcom, organizoval slovenské národné hnutie, založil Sokola, spolu s doktorom Štefanom Fajnorom za svoje národné presvedčenie bol aj väznený. V roku 1918 bol signatárom Martinskej deklarácie a neskôr národného zhromaždenia v Prahe. Starý otec Jozef Horváth, ako ste už počuli, bol kňaz turčianskom svätom Martine a takisto bol účastník revolučných rokov 1848, člen prvej Slovenskej národnej rady a takmer odvisol na Šibenici. Druhý starý otec Rudolf Krupec z Bystričky bol iniciátorom zakladateľom Tatrabanky v Martine, významným príspevkom na národný dom, ako aj na iné inštitúcie. Bol synom Jozefa Krupca, Pánslava a revolucionára v roku 1848. Výchova a prostredie, v ktorom Ivan Horváth vyrastal, ho predurčilo k tomu, aby sa angažoval vo veciach národných a sociálnych. Nikdy nebol pasívny. Všetko, na čo sa podujal, podal s najväčšou zodpovednosťou. Už od začiatku nástupu fašizmu nekompromisne otvorene vyjadroval svoj odmietavý postoj. Po príchode do Senice v roku 1931 podpísal protestný manifest spisovateľov a intelektuálov na podporu spravodlivého vyšetrenia strelby do štrajkujúcich robotníkov v Košutoch. V roku 1936 sa zúčastnil na prvom kongrese slovenských spisovateľov v Trenčianskych Tepliciach, kde sa pridal k rezolúcii vyjadrujúcej obavy z narastania fašizmu v Európe a na Slovensku. V decembri 1938 sa konali voľby do tzv. Slovenského snemu. Tieto voľby časali volebnú fraškou, kde bola podaná len jedna kandidátna listina HSDS. Podala konkurenčných kandidátnych listín zahraničná úradná obštrukcia autonómnej vlády v súvislosti s vypísaním volieb. Existenciou jedinej kandidátnej listiny dostali voľby charakter plebiscitu, keď kladné hlasovanie malo zároveň predstavovať vyslovenie súhlasu s predchádzajúcim štátnym právnymi zmenami a ďalšie budovanie Slovenska ako autonómneho fašistického celku. V deň volie prišiel Ivan Horváth do volebnej miestnosti a pred očami volebnej komisie odovzdal prázdnu obálku ako verejné vyjadrenie nesúhlasu s režimom. Týmto svojím činom sa verejne prihlásil podporcom nastupujúceho politického kurzu. Následky nedali na seba dlho čakať. Zakrátko mu odňali verejno-notárskú kanceláriu, ale pretože mal spôsobilosť byť advokátom, otvoril si advokátsku kanceláriu. Práve tu nastala dôležitá etapa v jeho živote, kde sa prejavila jeho statočnosť, hrdinstvo, vernosť ideálu, ktorých bol vychovaný. Okolo Ivana Horvátha sa skupovali všetky akcie, ktoré akýmkoľvek spôsobom pomáhali antifašisticky zmýšľajúcim ľuďom. Bol centrom pomoci utekajúcim občanom českej národnosti. Cez spojky pri prechode cez moravsko-slovenskú hranicu pri Vrbovciach zabezpečoval ich transport na Brezovu a ďalej cez Maďarsko na západ. Utečencov sprevádzali na autách spoľahlivých pracovníkov. Dosť často sa stávalo, že celá skupina čakajúca na ďalšiu spojku prenocovala v blízkosti kúpeľu Smedáky v hostinci spolupracovníka Ivana Horvátha Viktora Vidu. Tam sa tiež ukrývali utečenci z koncentračných táborov, najmä sovietskí vojaci, ktorí potom posilňovali partizánske skupiny. Mnohým sa vydávali falošné doklady a tak sa zachraňovali pred transportom do koncentračného tábora. Významnú úlohu zohral Ivan Horváth v procese záchrany majetku Židov. V niektorých prípadoch zabezpečili, aby sa majetok, respektíve obchod, podnik, pozemky dostali do rúk spoľahlivého človeka, ktorý bol pripravený majetok ochrániť neskôr vrátiť. Žiaľ, po vojne už nebolo korun. Napríklad Hermine Belgiovej, vdove po starostovi mesta, pomáhal získať pre jej dve malé vnúčky výdivku na uznanie nežidovského pôvodu. Syn Herminy Belgiovej sa oženil so židovkou Idou Grinštajnovou. Po jeho smrti sa Hermina obávala, že deti budú odsunuté a snažila sa vybaviť ich prehlásenie za nežidov. V tomto jej pomáhal Ivan Horváth. Takisto vybavoval doklady a potvrdne pre rodinu Adolfa Blödyho. Pomáhali pri úteku a ukrývali prenasledovaných. V
Pri záchrane židovského obyvateľstva pomáhal aj evangelický farár Coleman Derer, spolužiak Ivana Horváta, ktorý potajomky krstil i ukrýval rodiny prenasledovaných Židov. Ale svojimi ostrými kázňami nabádal obyvateľstvo k odporu voči fašizmu. Do protifašistického odboja bola zapojená aj rodina Ivana Horváta. Brat Cyril počas vojny pracoval vo svete u Baťu. Za odbojovú činnosť bol na konci roku 1944 zatknutý a zaradený do transportu do Polska. Podarilo sa mu však utiecť a vrátiť na Slovensko, kde sa pridal partizánom a spolu s nimi bojoval. Za to dostal aj vyznamenanie. Cyril sa oženil s Máriou Kahovcovou. Jej sestra Jozefa Kahovcová, ktorá pracovala v kancelárii Luther Ivana Hatalu, spolupracovníka a priateľa, si zobrala za manžela Desidera Nemečkaja, Horvatovho spolupracovníka na Myjave. Obaja manžele vytvorili významnú bunku odboja na Myjave a pôsobili na Myjavsku a v Senici. Pomáhali pri úteku prenasledovaným z protektorátu a mnohým zachránili životy. Veľmi významnú úlohu v rodine zohral aj plukovník, kapitán delostrelectva v tom čase Boris Horvat. Ako príslušník 1. Československej armády v hodnosti kapitána delostrelectva vykonával pre Ivana Horváta spravodajskú službu, podával informácie z armády, vo svojom aute prevážal osoby, ilegálny tlač materiál, zúčastnil sa nielen príprav SNP, ale aj ako jeho priamy zúčastník. V novembri 1944 bol zajatý, v koncentračnom tábore bol až do konca vojny. Taktiež je nositeľom mnohých vyznamenaní. Pomáhať utečencom a prenasledovaným bolo v Senici mimoriadne ťažké a riskantné. Keď 13. oktobra vznikla Hliková garda, polovojenská ozbrojená zložka HSL, už 20. novembra sa uzatvorili miestne sociálno-demokratické strany. V decembri tu skladalo slúb 1150 gardistov z okresu. Uzatvorila by som to tým, že vlastne ako bolo možné, že táto ilegálna skupina Ivana Horváta, ktorá pôsobila v mestečku, kde boli organizácie Hlinkovej strany, Hlinková garda, Hlinková mládež, Rodobrana, Dolšpajtar, Dolčpartaj, nemecká posádka, nemecký polný žandári, Sicherheitsdienst. A boli tu ľudia, ktorí prejavili odvahu sa postaviť a prejaviť solidaritu s ľuďmi prenasledovaní fašizmom. Ako to bolo vlastne možné? No bolo to možné tým, že Ivan Horvat bol veľmi dobrý psycholog, bol vlastne človek, ktorý mal vysoké morálne vlastnosti a vedel si vyberať ľudí. Vybral si takých ľudí, ktorí boli spoľahliví, ktorí s ním spolupracovali a boli ochotní ísť a nasadiť do teda rizika nielen seba, ale aj svojej rodiny. Vedel tej spoločnosti vybrať takých ľudí, s ktorými sa mu podarilo počas celých tých rokov bez nejakých vážnych ťažkostí prejsť ťažkou dobou. Pripomínam, že to boli nielen že to boli hlavne právnici, boli to advokáti, boli to bankári, boli to lekári, umelci, čiže títo ľudia zabezpečovali, vedeli zabezpečiť túto činnosť aj finančne, aj organizačne, aj to zastrešiť právne. A boli tam bolo veľa ľudí, ktorí vykonávali tú drobnú prácu, ktorí vlastne zachraňovali ľudí a pomáhali im. Dalo by sa o tomto hovoriť ešte dlho, skončím len tým, že Ivan Horvát si zaslúžil už dávno mať svoj pamätník, svoju bustu. V Senici sme mu odhalili pamätné koliesko na stene slávy. Dnes sa mu odokryla bústa a už je teraz len na nás, aby sme tento odkaz zveľaďovali a posúvali ho ďalej, aby sa o tom dozvedelo nielen pár ľudí, ktorí sme tu, ale celé Slovensko, hlavne mladá generácia. Ďakujem. Ďakujem za pozornosť. Bolo by dobre, keby nám to na tej
Ja by som poprosil o krátky príspevok pána Petra Brezinu a tým by sme uzavreli časť Ivanovi Horvátovi a následne by som dal záverečné slovo tej prvej časti o Horvátovi, docentovi Pilárovi a pánu profesorovi Borovskému. Vážené spomienkové zhromaždenie, dovolte mi poskytnúť niekoľko informácií o prínose doktora Ivana Horváta do dejín, fotografie a filmu na Slovensku. Je priam symbolické, že vlastne už ako jednoročný sa Ivan pri návštevách Žiliny a teda respektíve Višňového a Martina začal fotiť. V 905., 907., 909. sa zachovala fotografia. Bol to ateliér Rekovej a Bielekov ateliér. To mi je tá symbolika, že teda nebolo to ateliérové prostredie cudzie. Ďalší impuls dostal potom na gymnáziu v Bratislave v 20. roku a posledný záverečný, som povedal, impuls pre jeho samostatnú prácu mu poskytla Univerzita Sorbonská v Paríži, odkiaľ si vyniesol aj fotoaparát. Prvé to datovanie jeho fotografií by sme mohli dať do roku 1928. To stále bola fotografia dokumentačná, bolo to viackrát spomenuté, že teda aj pri filmovaní dokázal situačne, kompozične veľmi dobre veci odhadnúť. To je druhá oblasť prínosu Ivana Horváta. Tá prvá teda, ako som povedal, bola o tom, že nafotil množstvo rodinných fotografií, ktoré dokumentujú aj dobu, ale nielen rodinu, ale teda aj to prostredie, ktorého žil v Senici, on žil od narodenia od 1904. roku, v podstate s tými krátkými výnimkami, keď študoval na gymnáziu v Bratislave, keď študoval v Sorbonne 25-27, no a až do roku 1945, kedy v podstate potom do Senice odchádza a už sa fotografovaniu nevenuje. Jeho prínos spočíva však kdesi inde v rámci slovenskej fotografie. A niekedy v roku 1939 napísal článok, ktorý ocitujem. Fotografia je dnes samostatný a nový pohľad na život. Rozdielný od pohľadu maliara, sochára alebo filmára, pohľad, ktorý tých, čo rozumiem jeho jazyku, zruší, ako zrušiť je len umenie. On si uvedomil vnútornú obsahovú stranu fotografie a spolu teda s ďalšími Seničanmi založili klub Retina. Bol to krátko pred Vianocami, v 42. roku, zišli sa do Senici Uľovičkov, schádzala sa Senici už od 35. roku, sa schádzala taká intelektuálna spoločnosť, ako bol maliar Mudro, ako bol Chrien, ako boli pani učiteľka Jurásková, alebo fotografka Silvia Protilová, alebo by sme spomenuli fotografku výtvarničku Markovichovu do Senického kaštieľa. Títo ľudia proste debatovali o kultúre, o umení a rozhodli sa založiť umelecký klub, ktorý dostal neskôr názov Retina. V tej dobe, v 42. roku, to nebolo možné, ešte fotokluby sa nezakladali, ale všetka tá kultúrna aktivita sa sústredila do jedného spolku. To bol teda spolok, ktorý mal názov Klub turistov a lyžiarov Slovenska. A v rámci toho sa mohli zakladať rôzne také zoskupenia kluby a tak vznikol aj klub vlastne fotografov Senických. A v 42. roku robil prvú výstavu, 44. druhú výstavu, 48. ďalšiu výstavu, 54. Tejto 48. už aj keď Senici nebol, sa zúčastnil aj doktor Ivan Horváth, ktorý ho slavnostne otváral. V čom bol prínos tejto Retiny? Stručne, jasne, prvý na Slovensku, boli aj iné kluby samozrejme, neboli prvý klub, lebo napríklad Holiči, pri Rizí vznikol klub už v roku 1120, teda 20 rokov skôr. Ale toto bolo v dobe vojnovej,
keby oni prišli s novou koncepciou, s novým princípom, čo treba fotiť, obsahové prišli s novým princípom a ten princíp bol fotiť sociálnu situáciu fotografiou, nie náražované kroje alebo statické zábery miest. No a tak to bola tzv. Nazýva sa to aj sociálna fotografia alebo situačná fotografia alebo sociálno-humanistická fotografia. To bol prínos Ivana Horváta ako náčelníka prvého dlhoročného toho klubu a z jeho impulzu vlastne, keď spojíme ostatné tie informácie, že mu bolo jasné, že teda fotografia je umenie. Ona to nebola jeho akože myšlienka prvá, pretože ateliéry fotografické, keď na svete vznikali v 70. roku 19. storočia, oni sa všetky nazývali umelecké fotoateliéry, alebo ani nie foto tam nemali, len umelecké remeselné ateliéry. Ale v našom prostredí, teda v tom povojnom období práve Ivan Horváth zaradil fotografiu medzi umenie. My sme ani jednu umeleckú fotografiu nevideli v tomto pásme dnešnom našom. To boli všetko v podstate situačné alebo dokumentačné, ale umelecká fotografia nie je žiadna. Oni tieto Seničania, medzi nimi aj Ivan Horváth, posielali tieto fotografie do sveta na výstavy, do Španielska, do Francúzska, v čase vojny. Aj krátko ešte po vojnovom období do roku 1948. Ak nimi disponujeme, dovolíme ich do zborníka. Môžeme, dobre. Takže toto je naozaj jeho prínos a už len takto stručnosti, že teda nechcem veľa, aby sme mohli rečníci zvrátiť, to už len na poslednú myšlienku. A to myšlienko je to, že Senica bola tým prostredím, kde dozrieval fotograficky. A pretože tu existovala, to je taká zaujímavosť, to si nedovolím nepovedať aj v záhorách, po svete bežné ateliéry vznikali okolo roku 1856-60 vo Viedni, v Budapešti, pre Šporku. A v Senici už vznikol ateliér od Bielkov 1867. Teda len pár rokov po tom, čo. Čiže tradícia fotografická tu bola a najmä keď prišiel v 31. roku, keď sa natrvalo, teda no, vrátil by som povedal, nie, že natrvalo by ste, ale on vlastne sa odsťahoval iba príležitosti s Senicami Ivan Horváth. Takže keď prišiel Žito do Senice, tak to bol vynikajúci ateliér Václava Protivu. A práve, jak tu bol spomínaný odboj predchádzajúcou prednáškou, že vyhotovali dokumenty, fotografie, tak sa na tom Václav Protiva podielal, ale priamo sa na tom podielal aj Ivan Horváth. Na výrobe tých falošných, no, fotografie neboli falošné, pardon, ale preukazy boli falošné, fotky boli pravé, ako zamenené teda meno. Čiže toto by som asi tak zdôraznil a úplne na záver mi dovolte posledný citát. A to je citát, ktorým to umocníme, v čom je prínos vlastne Horváta. Je to citát fotografa popredného a popredného teoretika slovenský deň fotografie Miroslava Vojteka za 1994. Brilantné pohľadnicové turistické krajinky a sviatočné naštrobené kroje nahrádzajú Seničania tvrdou realitou každodennej lopoty vidieckého človeka. Pre už takých pár aj filmov ste videli z drevorubačkej roboty. Našli by sme ďalšie ako týchto fotografií, množstvo na poli z práce, z kováckej dielne a tak ďalej. Pokračujem. Vidieckého človeka. Tento myšlienkový prelom je novým etickým princípom pre fotografov. Aktivita a tvorba Ivana Horváta prispela k prelomu tradičného názoru na poslanie fotografie ako dokumentu, iba ako dokumentu a položila základy modernej, sociálnej, humanistickej a umeleckej fotografie. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. Dnes to špeciálne ďakujem za dobrý čas. Poprosím pána docenta Kmenára, aby tiež vám niečo povedal. Som rád, že prišiel.
dostatočný, lebo som bol lenivý pripraviť si príspevok, keďže sa snažil sústrediť na písanie knihy, v ktorej Horvát a Novomeský majú svoje miesto, ale dnes chcem k tomu všetkému, čo tu odznelo, pripojiť dve poznámky. Veľmi som vďačný Diane Horvátovej, teda Jakubiskovej, kam behla, neviem, ktorá tu premietla jeden film, ktorý mi navodil atmosféru toho, čo chcem povedať. To, čo zažili ľudia obvinení z buržoázneho nacionalizmu v 50. rokoch, je niečo tak strašné, že to na Slovensku v moderných dejinách nemá obdobu, vrátane obdobia fašizmu. Pripomínam slova jedného z obvinených a mučených novinára Ladislava Vodoša, ktorý prežil mučenie francúzskou vyšistickou políciou, prežil koncentrák a povedal, že nikde sa tak nemučilo ako na Pankráci v 50. rokoch. My si to nevieme predstaviť, čo tí ľudia zažili, a preto je to je takmer námet na film. Strich, keď ste videli tie obrázky priateľov, ktorí sa veľmi uvoľnene zabávajú a rozumejú si. Sám Novomeský bol napríklad, on bol veľmi vtipný človek, veľmi láskavý, mierny. A o pár rokov títo kamaráti jeden druhého udávajú. Oni sa to samozrejme nemohli, ale kladiem si tú otázku, s ktorou sme sa zasiaľ nevyrovnali, pretože my sme 50. roky odsúdili, ale nepochopili. Nevenujeme sa psychologicky, filozoficky, politicky, historicky tomu, čo to bolo za systém, ktorý vás donutil klamať a udávať najlepších priateľov. Novomeský udal jeho výpoveď skutočnosti odsúdila Horváta. Horvát zase svedčil proti Klementisovi a všetci hovorili veci, o ktorých vnútorne museli vedieť, že to proste nie je pravda. A celý tento kolos, pripomínam, sa začal ešte skôr, ako boli zatknutí v roku 1950 na tom slávnom zasadnutí u VKSS, kde vystúpil Široký s kritikou buržoázneho nacionalizmu. A prvý, kto pochopil, ako sa im stiahuje slučka okolo krku, boli Novomeský s Husákom, ktorí prijali tú hru a začali sa kajať. Nikto sa ich nezastal. Hoci to bolo absurdné. Neskôr k tomu pridali Okáliho, Horváta a ďalší. Nikto sa ich nezastal. Ústredný výbor povedal, že je to málo, že musia urobiť nové ospravedlenie. Urobili to zasa, ani to nestačilo. A vtedy vystúpil jeden člen ústredného výboru, pripomínam ho zvlášť, lebo jeden, dnes už bývalý podpredseda parlamentu, sa často chvástá svojim starým otcom, veľmi statočným človekom Milanom Šimečkom, ale pán Michal Šimečka mal aj druhého starého otca, a to bol Edo Frisch, ktorý tam neskutočným spôsobom zaútočil špeciálne na Novomeského a Horváta a obvinil ich z takých vecí, že vlastne bolo chybou, že sme povstanie nechali v rukách takýchto slabokov, ktorí chceli odovzdať moc do rúk buržoázy. Proste on sa na tom podielal, na tom všetko, hej? A teraz tá pointa, ktorú som chcel povedať. Všetko, čo natárali Široký, Bašťovanský, David, lebo si treba povedomiť, že to neboli, tam nebol len konflikt ľudí, ktorí boli v povstaní proti tým, ktorí mali komplex toho, že v povstaní neboli. A všimnite si, že v tých 50. rokoch sedel každý, kto v povstaní niečo znamenal. To nebola náhoda, že ten buržoázny nacionalizmus sa zameriaval na tých, ktorí bojovali za emancipáciu Slovenska.
dnešnú dobu. Všetko, čo hovoril, keď si prečítate tie obvinenia širokého bašťalanského Davida, lebo to boli hovedá, bašťalanský David, to boli nielenže nevzdelaní ľudia, to boli presne ako ten výraz toho, čo prechádzal okolo, keď niekto mal prejav a zahučal tam vulgarizmus, čo sme dnes počuli. A títo ľudia na báze faktov vytvorili úplne falošné interpretácie. A ja tu varujem pred tým, aby sme nesklzli do niečoho podobného. Samozrejme, že dnešok sa nedá ani blízka minulosť, ani súčasnosť sa nedá porovnať s 50. rokmi. Ale ten diskurs už začína mať naozaj nebezpečnú podobu v tom, že sa tu obvinujeme navzájom z bludov. A že je to opäť založené na tom, že je tu nejaká faktická podstata, ale tá faktická podstata sa interpretuje úplne šialeným spôsobom. Na to doplatila táto generácia a bolo to až neuveriteľné, ako ich to zomlelo. A ja hovorím, že stále sme to nespracovali, lebo my sme to len odsúdili. Ako niektorí hovoria, to ma najviac vytáča, že sa robili v 50. rokoch chyby. Proste to nazývajú justičné vraždy chybami, to je až neuveriteľné. Proste to boli zločiny najťažšieho kalibru. A druhú poznámku, keďže musím odísť... Prosím? No. A druhú poznámku, keďže musím odísť, chcem venovať Novomestskému. Už pán predseda Matice Slovanskej spomenul, za čo všetko vďačné Novomestskému. A myslím, že si to stále málo uvedomujeme, lebo my vyzdvihujeme Novomestského ako básnika, ako človeka, ktorý sa podielal na organizácii povstania. No, opravde treba povedať, na tej organizácii hral okrajovú úlohu, lebo on nebol nejaký hrdina. Najprv tu bol, ale už keď ho prišiel cez Valentína Beniaka varovať Chaňo Mach, aby odišiel, až potom sa zobral a no. Ale ja za jeho najvýznamnejšiu verejnú angažovanosť považujem tie 4 roky na čele poverejníctva pre školstvo a osvetu. Čiže bol niečím ako ministrom školstva a kultúry. A chcem to dať do kontrastu so všetkými ministrami týchto rezortov, pretože ten človek prišiel do tej funkcie taký pripravený, že za tých pár rokov dokázal založiť Slovenskú filharmóniu, Slovenskú národnú galériu, obnoviť Slovenskú akadémiu vied, založil ručnicu, sľub, Vysokú školu výtvarných umení, aj Vysokú školu muzických umení, to tu bolo spomenané, kde je pani Bohunka Keklasová okrem, že by si spomenula okrem LGBT ľudí aj na zakladateľov svojej vlastnej školy. Proste chcem tým a už nehovoriac o tom, že pomáhala celému radu spisovateľov, vytiahol z basy Mila Urbana, Emila Boleslava Rukrača, Valentína Beniaka, zamestnal ich, Andrejovi Žarvanovi dovolil, aby mohol v Trnave vykonávať lekárskú prax, pomohol Danielovi Rapantovi, ktorý síce nemohol prednášať, ale mohol na univerzite aspoň robiť vedieť skúšnosť ohromného počtu ľudí, čomu samozrejme potom zrátali aj v tých procesoch, keď ho obvinili z toho, že pomáhal buržoáznym demokratom alebo také niečo, ale chápete, ako sa dá robiť výkon takéto funkcie? A teraz si to porovnajte bez toho, aby som chcel niekoho zdehonestovať. Dneska čítam, že ministerka kultúry chce meniť zákon, aby na jedanách listkoch neboli cudzie slova. Toto sú problémy, ktoré sa proste riešia dnes. Ten Novomestský robil úplne fundamentálne veci, lebo chápal, čo je to kultúra, chápal, aké sú problémy školstva a my z toho ťažíme dodnes. Je to neuveriteľné dedičstvo, ktoré tento človek urobil za 4 roky.
Ďakujem. Ja by som možno povedal, že po Novom mestu som sa prvýkrát dozvedel z veľmi dobrých prednášok Eduarda Chmelára na Univerzite Konštantína Filozofa. Bolo to fakt dobré prednášky a dosť ma to inšpirovalo všetkým týmto aktivitám. A taktiež chcem poďakovať osobe Moravského, ktorý udržiava povedomie pedagogickej generácii aj na pôvodne inštitútu ASA, kultúrneho slova. A je to skutočne záslužná činnosť, treba to oceniť. A ja by som dal teraz slovo, som to slúbil a som rád, že sa vrátili ľudia a môžeme pokračovať. Ďakujem pekne ešte raz za slovo, ctené auditorium. Sme na pôde Starej národnej rady a keď si človek dáva dokopy, čo všetko sa dá k dnešnému skutočnému veľkému dňu slovenského parlamentarizmu ešte povedať, ja by som začal s tým, čo som počul od docenta Braňa Fábriho, lebo koncept práva, ktorý tu prezentoval, bol veľmi dôležitý v tom čase, ale ten osobný príbeh Ivana Horváta bol iný príbeh. On bol advokát, nezávisle na výhodných vlastníckych vzťahoch, a to slovo advokácia znamenalo to, čo niekde aj je u ministerstva spravodlivosti, že je o justícia. Justícia je jus, zákon, spravodlivosť. A myslím, že ten výkon práva, ktorý je zaznamenaný v jeho advokátskych príbehoch, ktoré sú výborné ako spracované práve v práci doktora Kerecmana, odporúčam vám do pozornosti, majú veľmi zaujímavý názor. Nepravdepodobný advokát. Je to advokát, ktorý je presvedčený o tom, že na jednej strane právo predstavuje čosi ako prvko života a má slúžiť životu nespravodlivosti. Na druhej strane si vedomý toho, to je myslím veľká téma, že za anonymnými právnymi ustanoveniami, za anonymnými výkonmi sudcov sa skrýva najviac beštializmu a masky zla vo svojej dobe. Nemusíme hovoriť o Norimberský zákon. Mimochodom, pri všetkej tragédii, ktorú ja vnímam a pri 50. rokoch tie horšie zločiny proti ľudskosti sa dejú bez pravdy. A myslím, že to bola aj otázka jednej generácie slovenského štátu, ktorá vie z rôznych dôvodov nepodať o tom svedectvo. Čo tým chcem povedať, že ten vzťah spravodlivosti a toho, čo má práva ako reprezentovať, keď čítate v tých advokátskych poviedkách, je z môjho hľadiska načasový. Nechcem ich, chcel som ho trochu hovoriť, budem hovoriť iba o jednej, ukradnutý hlas. Neviem, či ste ich mali možnosť čítať. Je to vlastne na prvý pohľad niečo, čo pani kolegyňa Horvátová naznačila surrealistický príbeh. Príbeh advokáta, ktorý žije v domácnosti s dvoma dvojičkami, sestrami, Irmou a Elinou Torodovami, pochádzajúcich z východného Slovenska, narodených pravoslavného kňaza. Jedna z nich je nadaná speváčka. A z dôvodov nečakaného úmrtia a jej životnej náhody, že svoj hlas predá gramofónovej firme, ktorá sa nazýva Alfa. Skúste si prečítať tie poznámky Horváta na tému francúzskej revolúcie, živých dejín a toho, že vlastníctvo nie je prirodzený zákon. Tak názov firmy Alfa hovorí o naozajstnom príbehu, ktorá si kúpi autorské práva a jej sestra dvojička tvrdí niečo, čo na dnešný príbeh vyzerá byť surrealistický sen. Že jej sestra vlastne zomrela, preto jej nikto ukradol hlas. Ten hlas umelca a hlas krásy, ktorý má patrí všetkému ľudstvu, sa stal peniazom. Povedali by sme dnes. A predáva sa. A tá hlavná téza je, že táto umelkyňa čím viacej počúva tie svoje nahrávky, spratní, tým menej života. A tým bližšie
existuje obvinenie, niekto zobral umelkyni Jelena Vás a jej život. Keď si to zoberiete na dnešný príbeh o modernom umení, o peniazoch, o tom, kvôli čomu je umelec dnes na svete, otázka, čo dnes zabíja umenie, je veľmi jednoduchá téma. Komercia, vydavateľstva typu Alfa, ale to je prvý príbeh. Príbeh, ktorý, a to je pre nás tá dôležitá téma, je existenciálne aj v inom momente, že tú istú rovinu, ktorú vy nevidíte v tej poviedke, uvidíte v recenzii tej súčasného nemeckého románu, kde sám Horváth píše na Remarke, na adresu Remarka, nič nové na západe, Westernix, to je, to ešte uvádza v origináli, že je to možno vojnový román, ktorý sa stá bestsellerom, komerčným, zaujímavým príbehom, ktorý predáva peniaze a dáva sa kúpiť za peniaze. Čiže tam, kde sa má diať pravda, advokácia je justícia, justícia je spravodlivé na reálne pravdivé rozhodnutie, sa niečo deje s tou pravdou, lebo tam, kde bola vždycky vo vnútri doma, v umení, sa stáva príbehom o peniaze a pre peniaze. Jeho advokátska úloha v tej poviedke je veľmi vážna. Pretože povie, že obyčajný advokát by povedal, kúpila si, predala ten hlas, predala. Existuje účtenka k tomu, že firma Alfa zaplatila za náhradu, existuje. Čo teraz? Všetko je jasné. Biznis as usual. Ale jeho schopnosť vnímať tragédiu umenia a toho, čo vlastne má tá justícia na tej zemi skúsiť, že umenie je pre všetkých a nie iba pre tých, čo majú peniaze alebo robia umenie tak, aby boli s tým peniaze, ale že ten moment vnútornej pravdivosti by nemal byť asi posledným slovom k tomu, že máte účtenku, ste to predal, tak právo končí. Urobí na práci. Tej dvojičke spíše falošný testament. Predtým je tam ešte iný advokát, ktorý povie, že je slepá, to bola umelkyňa slepá a že preto nevedela, čo podpisuje, ale príliš lacné na to, aby vyhral súd s tým. On urobí naozaj ten testament, falošný, kde Irma, mŕtva speváčka, predáva hlas svojej sestre, nech dospieva to, čo ona ešte nestihla zaspievať, pretože súd realistická, kde život sa blíži ku koncu. Výsledkom je, že sestra Eva začne byť tiež reprodukciu. Nie je tým miestom, kde sa deje krása a umenie, je tiež niečím, čo žije z toho, čo reprodukuje z posolstva jej svojej dcery, sestry. Ale ten záver je veľmi veľký, pretože to právne ako povedomie urobil trik, aby zachránil, tak povedať, čest a slávu umenia a umúca, končí vlastne fiaskom. Jeho sestra, speváčka, umiete sa s tým stretnúť po jednom koncerte a on zistuje, že to právo síce je niekde pri kúze života, má by to prvou pomocou, ktorú dáte človeku, ktorý trpí. Ale pokiaľ neviete poskytnúť nad jeho rany, nemali by ste sa miešať do takého života. A to dôležité sú rany v živote, ktoré sa vyliečiť nedajú. A myslím, že to je ten existenciálny moment hĺbky presvedčenia Horvátha, že existuje moment pravdy, kde človek musí ju uznať a rešpektovať. A ten moment pravdy sa nazýva to, že viete človeka nechať žiť jeho osud a nerobíte z jeho osudu sociálny experiment. Myslím, že to je posolstvo okrem tých peňazí, ktoré je v tom príbehu veľmi silné. Pretože to, čo chce vlastne Horváth povedať, a to je druhý moment existencializmu, je hodnota pravdy pre život. Prečo sa klamať? Prečo je lepšie sa neklamať, než klamať? To je slávna ničeho otázka v radosnej vede. Prečo? Veď dá sa žiť príjemne aj bez pravdy. A prečo tú hodnotu pravdy pre život Horváth neustále opakuje? A tu sa zase vraciam k kolegovi Branovi Fabrimu,
ten jeho odkaz k tomu, že vojna je hroza a že keď tú hrozu neviete vypovedať pravdivo, dávate jej krídla a že z tej neschopnosti jednej celej generácie nemeckých spisovateľov vrátiť sa k traumám prvej svetovej vojny vznikla morálne zdevastovaná generácia ľudí mimo dobrá a zlá, pretože boli iba ublížení a iba frustrovaní po prvej svetovej vojne, to všetko je atmosféra, bez ktorej by tá odpoveď z 33. roku nemohla vzniknúť. A teraz tretí flash, ktorý je pre mňa skôr celé dôležitý. Horváth píše okrem tých dvoch textov v Novom slove o vyrovnávaní sa s čekoslovakizmom, tam by mali začať 50. roky. A tam by mali ísť aj tie naše dnešné roky. Čo to je ten čekoslovakizmus? Čo to je ten typ predstavy, že každý nacionalizmus je buď fašistický alebo buržoázny? Občania alebo národovci, neviem. Z toho sa robí profesorské tituly na Slovenskej akadémii. Čo z toho zostalo, nepýtajte sa. Ale tam je niekde kľúč. Ale to tretie, v 48. roku píše 3 roky po povstaní, ktoré mňa veľmi zaujímavé písmo, o tom, že o každej veľkej tragédii ľudstva, ako je vojna, ale ako je národné slovenské povstanie, treba podať svedectvo. Aj ten termín, kde sú naše umelecké diela, kde je ten Remark, ktorý opísal slovenské národné povstanie, kde sú tie symfónie, ktoré hovoria o tom, čo sa tam dialo. A v tom vyzýva Husáka, vyzýva aj Letricha, že prečo ste sa neozvali, keď na tej inej strane bývalej republiky už existujú memoáre, ako sme bojovali proti zlu a proti fašizmu. Je veľmi zaujímavé vidieť, že keď čítate Husákové svedectvo o povstaní, úvod tam napísal Laco Novomestský. Ja si myslím, že ten úvod je takým priamým vplyvom toho, čo Horváth 3 roky po povstaní napísal, že nemáme svedectvo. A preto je tá kniha dôležitá. Že nevyhrali sme cez druhú svetovú vojnu. A predsa je ten národ to, čo s ním urobila momentom, keď sa stal štátotvorným a politicky samostatne žijúcim národom. Že to neboli veľké užitkové hodnoty, ale bez toho, aby sme povedali pravdu o tom, čo sa dialo, takýto národ neprežije. A teraz počkrtnúť. Žijeme v dobe, keď sa podľa mňa nielenže devalvuje, ale potvrdzuje sa ten existenciálny problém pravdy v tom inom meradle, že na to, aby ste vedeli pôsobiť na ľudí, musíte rozprávať s nimi v termínu pravdy. Myslím, že toľko zavádzania a toľko moralizujúcich, ideologicky, jednoducho, geopoliticky čitateľných zavádzaní verejnosti, ktoré sa aj dnes dejú okolo vojny na Ukrajine s Ruskom, je na zaplatanie, že ako málo ľudí je v stave podať svedectvo. A ja si myslím, že ten je moja posledná veta, ten príbeh, prečo je tak málo, je Horváthov príbeh. To, čo povedal Michal Macháček po vianočnej dohode, že všetci signatári skončili vo väzení, alebo išlo im po život, je naozaj svedectvom o tom, že v istej chvíli vám pôjde o život, keď budete hodnotu pravdy brať viacej, ako motív, škandalizovať niečo, ideologizovať niečo, moralizovať niečo do nepričetná. A že keď je to ten skutočný príbeh, je to príbeh Sokrata, ktorý mohol utiesť pred svojou čašou jedu, ale zostáva, aby podal svedectvo. Takže myslím, že to Horváthove čítanie advokátskych poviedok hovorilo tomu zmysle pre pravdu, ktorú potrebujete mať, aby ste vedel rozhodovať o ľudských posudoch veľmi vážnym spôsobom, ale vyzerá to ako taký individualistický, individuálny problém. Ale v zásade je vždycky o ten istý postoj, lebo ten existenciálny vie, že to nikto za vás z vrchu, nejaký boh, nejaký spasiteľ, nemôže povedať, že to svedectvo toho svedomia musí človek podávať singuláry prvej osoby jednotného čísla. Ale robí to preto, aby to spoločenstvo mohlo s týmto pravdy žiť. A to posledné, čo sa raz ukáže, že je pravdou, už neviete poprieť ináč ako klamstvo. A myslím, že tie momenty odhadovania toho, čo bolo pre tú generáciu pravdivé, v
tých článkoch 45-48 sú veľmi otvorene a veľmi jasne napísané. Čiže si myslím, že človek jeho prezrialosti a jeho schopnosti rozumieť tragédiám, ktoré sa už diali v tých časoch, musel vedieť, že ide o život, keď si dovolil napísať to, čo si dovolil napísať na tému čechoslovakizmu, na tému nezabúdajte na povstanie, prečo to nevidíte a nevidíte, že ten národ bol zjednotený. Jedna vec je istá, že tá udalosť, ktorá zjednotí ľudí po tým, čo je to najväčšie zlo, ktorému sa treba vyhnúť, že bola druhá svetová vojna, to bol Hitler, to bol fašizmus, ktorý spojil aj východ zo západu, možno na 5 rokov, ale dali místo kapacitu rozumenia sa a kapacitu rešpektovania sa bez toho, aby zvládli nebezpečenstvo tretej nukleárnej vojny. To všetko nám chýba. Chýba nám dôvod, na ktorý sa vieme všetci zjednotiť, ľudia dobrej vôle a rozumu. Chýba nám rešpekt pred jadrovou smrťou. To, čo videli ľudia po Hirošime, Nagasaki, to nebolo iba tak, to neboli správy, to boli svedectvá. A chýba nám podľa mňa aj schopnosť mať intelektuálov a odvážnych súputníkov, ktorí vedia tú hodnotu pravdy postaviť na hodnotu záujmu vlastného alebo záujmu skupiny, ktorú reprezentujú. To všetko nájdete u Horváta. Ďakujem pekne za to. Ja mám 10 minút, takže budem dosť skracovať.
ale niektoré budem hovoriť ako čo už tu odznelo. Tak táto téma je Ladislav Novomeský a Ivan Horváth a chcem spomenúť, že ich nespája len rovnaký rok narodenia 1904, ale aj vzťah k Senici, čiže v rodisku Ivana Horvátha a rodina Ladislava Novomeského pochádzala z tohto mesta, aj keď sa sám básnik narodil v Budapešti, ale prežil tú časť svojho detstva, ale spája ich aj miesto v slovenskej literatúre, pretože Ladislav Novomeský patrí k najväčším slovenským básnikom 20. storočia a Ivan Horváth zase k prozaikom. Zaujímavé, že Ivan Horváth sa vo svojom diele veľmi nevenoval rodnému mestu, naopak Laco Novomeský mu venoval niekoľko básní, a dokonca celú básnickú zbierku do mesta 30 minút. Oboch Laca Novomeského aj Ivana Horvátha spojil aj protifašistický odboj, hovoril sa o tom, podpis pod Vianočnú dohodu, ale aj žiaľ proces proti buržoáznym nacionalistom. A aj o pozemí, o tomto procese budem dnes hovoriť. Tento proces sa tiež niekedy označuje, že je to proces proti vysokým komunistickým slovenským novinárom, komunistickým politikom, ktorí vlastne zodpovedajú za to, čo sa tu po februári 1948 dialo, ale nie je to celkom pravda, je to čiastočná. To sa v žiadnom prípade nemôžeme vzťahovať na Ivana Horvátha, a pretože on vlastne sa k tým buržoáznym nacionalistom len prifájú. Ja ešte o tom budem hovoriť, on mal byť súdený úplne v inom procese pôvodne. A napokon aj o Lacovi Novomeskom, a už to tu zaznelo, tak ja by som tým chcel povedať, že on vo funkcii poverejníka školstva a informácií sa výrazne zaslúžil o rozvoj a rozvoj Slovenska. Jeho zásluhou vznikli Slovenská filharmónia, pre ktorú mimochodom získal za dirigenta umeleckú osobnosť svetového formátu persekuovaného Václava Talicha, ktorého zachránil. Potom zaslúžil sa o zriadenie Slovenskej národnej galérie, aj o niekoľkých vysokých škôl. A ako to aj bolo povedané, pomohol svojim literárnym druhom, ktorý sa za činnosť počas slovenského štátu dostali do nemilosti, pardon, Valentinovi Beniakovi, Milovi Boleslavovi Lukáčovi, Františkovi Šubíkovi, čiže Andrejovi Žarnovi, ale nezvyšitne pomáhal svojmu demokratickému priateľovi Jánovi Smrekovi pri znovu obnovovaní Milánu, ale aj potom, keď bol po 48. v nemilosti tiež mu pomáhal. Ako vlastne došlo k zatknutiu? Už zatknutie tzv. Buržoáznych nacionalistov pripomína ako keby film, nejaký gangsterský film. Boli pozatýkaní v rozmedzi medzi 4. decembrom 1950 a 6. februárom 1951. Prvý zatknutý bol Ivan Horváth, keď autom cestoval z Bratislavy do Budapešti a ešte údajne chcelo zmariť jeho útek do Rakúska. Gustav posledný boli dvaja, boli zatknutí najprv Gustav Husák v kancelárii generálneho tajomníka UBKSS Štefana Baška-Vanského, kam si ho zavolal na konzultáciu, a Ladislava Novomeského zatkli, keď si v Luxorke chcel kúpiť cigarety. S Vladimírom Klementisom pri zatýkaní ešte tiež zohrala cynické divadlo. V rámci tzv. Akcie Kameň predstierala, že ho uniesli Američania do Nemecka a ponúkajú mu pomoc. Klementis kategoricky žiadal o návrat do Československa a keď si o provokačnej akcii ešte čítal hlásení Klementisov dlhoročný priateľ Klement Gottwald, údajne sa na tom veľmi dobre bavil. Zároveň aj Daniela Okráliho 4. februára 1952 chceli ho zatknúť na ulici a stačiť do pripraveného auta. Okáli sa im však vyšpikol, utiekol domov, kam si po ňom samozrejme špeváci prišli. Keď sa Okáli začal oháňať poslaneckou imunitou, tak sa ho vysmiali. Scénar politických procesov sa menil. Napríklad Klementy sa preradili z procesu proti buržoáznym nacionalistom do hlavného procesu proti Rudolfovi
Komenskému. Naopak Ivana Horváta, ktorý mal byť pôvodne súdený v tzv. Akcii Monaco, čiže proti francúzskému konzulátu, chcem povedať, že tam padli dva rozsudky smrti. Jeden popravený bol Vladimír Velecký, významný protifašistický bojovník, odbojár. Mimochodom je to starý otec herečky Ludmily Manžárovej. Takže Ivana Horváta opresunuli napokon do procesu proti buržoáznym nacionalistom. Holdoša mali tiež pôvodne súdiť a Vladislava Holdoša mali pôvodne súdiť ako interlegalistu. Neskôr tiež v rámci akcie Monaco, pretože aj on naštevoval francúzsky konzulát, až neskôr ho presunuli medzi buržoáznym nacionalistom. Keď sa Holdoš po amnestii pýtal Vacilka, prečo ho zaradili medzi buržoáznych nacionalistov, s ktorými on nič nemal, tak ten Vacilek mu povedal, no, keď sme tam už zavreli, už sme tam museli niekde vyhnúť. No. Ako hovoril aj docent Kmelár, Holdoš vydržal výsluhy na francúzskej polícii, nepriznal sa ani pomúčení na gestape, ale ako neskôr spomínal, najkrutejšie s tým zaobchádzala komunistická štátna bezpečnosť. Tu totiž vôbec nezaujímala pravda, ale snažila sa z obvinených vypočuť za každú cenu priznanie, ktoré vykonštruovali už vopred nadriadené orgány. Aby sme si urobili obraz, aké to boli metódy, prečítam spomienky Gustáva Husáka. 3 dni a 3 noci neustále stáť na nohách, raz v mraze, raz po lúčare pod fantastickým nátlakom 3 sviežich ľudí pri minimálnej strave bez sekundy odpočinku. Tak mi vyčerpalo celý organizmus, že by prestávali fungovať zmysly, nohy som mal opuchnuté, omrzlý srdce vynechávalo zrak a tým nohy. Vynechávali zrak i koľko Gustáv Husák. Na tých procesoch 50. rokov bolo aj to hrozné, že represálie sa nedotýkali len obvinených, ale prenasledovaní boli aj príbuzní. Rodiny Vladislava Novomestského a Ivana Horváta vysťahovali z domov, manželky internovali, manželku Ivana Horváta na 25 mesiacov a 12-ročnú dceru Janu na pol roka. O syna Ivana, neskôršieho významného skladateľa populárnych piesní, sa starala jeho stará mama. Manželku Ladislava Novomestského aj s dcerou Elenou vysťahovali do Šumperka. Keď malá dcera Novomestského napríklad na hodiny češtiny musela pred celou triedou vyskloňovať slovo velezrádce. No, ako vieme, proces s buržoáznymi nacionalistami sa dlho odkladal, a to najmä z dvoch dôvodov. Súdy boli zamestnané aj inými politickými kauzami, z hľadiska vtedajšieho vedenia komunistickej strany asi dôležitejšími, ale najmä preto, že ten obvinený Gustáv Husák odmietol priznať svoju vinu a zodpovednosť, nerešpektoval stranickú disciplínu, nepodľahol ani brutálnym a súdovým výsluchom pripomínajúcim stredovské metódy, ani si presvedčený, že tajúcným priznaním pomôže rodnej strane, ale aj sebe. Napokon, až po 3 rokoch a takmer 5 mesiacov od zatknutia Ivana Horváta, čiže prvého z obvinených, sa začal 21. apríla 1954 proces s buržoáznymi nacionalistami. Scéna to už hotový, dokonca aj rozsudky boli pripravené. Proces s buržoáznymi nacionalistami neprenášal rozhlas priamo, báli sa najmä vystúpenia Gustáva Husáka, ale odvysielal sa len 70-minútový zostrih, ktorý sa zachoval v archíve Slovenského rozhlasu. Teraz si vám dovolím pustiť 2 krátke ukážky. Robím to preto, aby ste vedeli, aké neľudské stredoveké metódy vedia zlomiť vzdelaných ľudí. Ale tí, čo to neprežili, nemajú právo slúbiť, že to títo ľudia nevydržali. Najprv som prosil ukážku z výpovede Ladislava Novomestského z 12. minúta. Vtedy ani tento zákon ešte nebol v platnosti. Činnosť v úrovni na skupiny pravdu bola škodlivá.
a on bol odsúdený na 8 mesiacov.
1989, priznajme, že predtým už bolo 3 mesiace vo vyšetrovacej väzbe. Teraz niečo k väzenským rokom Ladislava Novomestského a Ivana Horváta. Všetkých piatich, teraz myslím aj Husáka, Okáliho a Podoša, odviezli 12.7.1954 do Leopoldova, kde boli do 30. apríla. Tam sa už ich väzenské cesty rozišli. Ivan Horvát išiel do Uránových daní v Příbrame a Ladislav Novomestský do Mnichova. Tu treba povedať, že komunistickí funkcionári sa väčšinou nestýkali s ostatnými protikomunistickými väzňami. Výnimku tvoril bol Ivan Horvát. Ten dokonca prejavil s ostatnými muklami solidaritu a podporil štrajk a protestnú hladovku od 4. do 9. júla 1955. Získal si tým veľký rešpekt, ale aj neustále negatívne hodnotenie od vedenia tábora, ktoré by vlastne marili akúkoľvek šancu na predčasné prepustenie. V máji 1956 bol Ivan Horváth prevedený do Mírova a odtiaľ v decembri 1957 do Leopoldova. Odtiaľ to bol pre zlý zdravotný stav po 9 rokoch a 1 mesiaci 6. januára 1960 prepustený. Domnívam sa, že keby k tomu neprišlo, sotva by sa na Ivana Horváta vzťahovala amnestia z 9. mája 1960. Tá totiž vylučovala z amnestie odsúdených, ktorí sa dopustili v zvôli štrajku alebo podobných činov. Ivan Horvát zomrel 8 mesiacov po prepustení 5. septembra 1960. Prvý z odsúdených bol prepustený Ladislav Novomestskému, ktorý generálny prokurátor 22. decembra 1955 prerušil výkon trestu na 15 dní a po trojnásobnom predĺžení vo februári 1956 po uplynutí polovičného trestu 5 rokov bol podmienečne prepustený na slobodu. O slobode sa tu samozrejme dá hovoriť v úvodzovkách. Novomestský žil u céry v Prahe, mal až do roku 1963 zakázaný pobyt na Slovensku. Pracoval v památníku českého písemníctví a stretával sa s osobnostiami českej kultúry, ktorý si ho veľmi vážil. Ivan Horváth a Ladislav Novomestský boli poprední slovenskí spisovatelia. Podľa mojich výskumov bolo v 50. rokoch obeznených približne 50 spisovateľov rôznych politických názorov a príbržencov rôznych literárnych smerov. Spolu si odsedeli približne 250 rokov. V prípade Novomestského, Horváta a Daniela Kaliho je to 25 rokov. Otázka je, ako prežívali väzenie spisovateľia. Ako prežívali toto väzenie ako spisovateľ. Veď tam bolo prísne kontrolovaná a cenzurovaná korešpondencia. Za kúsok papiera, nepovolenú knihu, hrozili tvrdé disciplinárne tresty. Podľa spomínok niektorých spisovateľov vo väzení múzy nemlča. Spisovateľia sa tajne stretávali, diskutovali a tvorili. Väčšinou sa snažili najmä básne naučiť na spameť a potom po návrate z väzenia ich prepísali na papier. Zaujímavý je napríklad prípad Rudolfa Tibenského, ktorý bol dobrým stenografom. Svoju knihu si písal stenografickým písmom na kúsky papiera, ktoré schovával na rôznych miestach. Po prepustení sa mu podarilo papieriky prepašovať z väzenia. Neskôršom období vznikali samozrejme komisie Česko-Slovensko,
my si máme čo povedať, že máme si čo prezentovať, ja som zo sebou zobral iba dva artefakty a tie artefakty mám neurekom. A myslím, že v čase oslav vianočnej dohody zorganizujeme na pôde Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov edukačne významnú výstavu, ktorá by prezentovala iné ústy aj knižky, to znamená aj ten literárny odkaz. V danej chvíli budeme tam prezentovať práve tieto hodnoty. Nechcem ísť už do nejakých hlbších detailov, mám tu pred sebou totiž Slovensku prítomnosť literárnu a umeleckú. To je práve umelecké sporobenie Ivana Horváta z pozície Ľudmily Rakovskej. A samozrejme je v tejto publikácii zároveň aj prvý literárny portrét tvorby Ivana Horváta do roku 1931, to do okolnosti z pozície Ivana Andreja Mráza, to znamená mimoriadne renomovaného literárneho historika. Mám tu zároveň potom na ďalší slovník, to tak na ukážku, aby sme vedeli, o čo ide. Toto je Laco Novomestský, Otvorené okna, ide o vydanie z roku 1964, kde sa prezentoval svojou tvorbou nastupujúci Alvin Brunovský. To znamená, máme na to mnohé šperky, mnohé atraktivity, ktoré v rámci toho chystaného klienta budeme chcieť prezentovať. Dúfam, že v rámci karuselu ste videli, aký máme potenciál a toto dokupných diel vzniklo. Teší ma práve to, že dnes sme mali možnosť vidieť prvý raz práve môjho pustu Alojza Štrouba. A že Matica o dlhom čase má nie iba obyčajné, priemerné busty, ale že sme dnes odhadovali vynikajúce sestárske dielo. Toľko zatiaľ veľa dobrého návčenia. Ďakujem pekne, že verím, že erudíciu, obohatejšiu monografiu, opätovne, ako to bolo zvyklené, by som ja vynáčili nádhernými galériami po minulom osobnostiam. Minule sa ti to bolo perfektné, verím, že sa ti to podarí teraz. Budeme sa tešiť. A posledný príspevok na dnešnej skutočnej rozsiahlej konferencii bude mať kolega doktora Jaroslav Durec, poprosím ho mikrofónu, aby tak vlastnými slovami povedal, čo by bola ráda na poli pôsobenia Ladislava Novomestského povereníka pre školského osveta. Je tu náš pomerne nový kolega v Slovenskom historickom ústave Matice Slovenskej. Venoval sa to podrobne, takže nech sa páči, môžeš to vlastne odrobiť, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážne dámy, vážne páni. Keďže mám povedať len krátkosti niekoľko slov, rozhodol som sa, že svoj príspevok by som chcel venovať najmä pedagogickým názorom Ladislava Novomestského. Obdobie po skončení druhej svetovej vojny z hľadiska historického vývoja slovenského školstva a pedagogického myslenia môžeme považovať za akési prechodné obdobie. Bolo to zapečenie na jednej strane predchádzajúcou tradíciou čiastkovej Československej republiky označenou reformným pedagogickým hnutím s dôrazom na západné pedagogické myslenie. Na druhej strane vďaka uprednému spoločensko-politickému postaveniu Sovietskeho zväzu teda krajine, ktorá dokázala čeliť nacistickému teroru a napokon prispieť k porážke nacistického Nemecka, sa vytváral tiež širší záujem o sovietskú školu a pedagogiku. V tomto semestrach aktivizovali zvlášť komunisticky a ľavicovo orientovaní učitelia a pedagogickí zamestnanci na povereníctve školstva v Bratislave. Popri tom boli ešte stále živé pedagogické myšlienky z predchádzajúcej existencie Slovenskej republiky, teda Slovenského štátu. Vo všeobecnosti dôležite povedať, zoberú zvolovaný politický systém, aký sa vytváral po rozprvej vojne v Československu, že všetkí, ktorí sa angažovali v školstve, bolo čoskoro jasné, že v nových zmenných podmienkach nebude možné jednoducho pokračovať rozvíjení pedagogického myslenia a školskej praxe z prvej Československej republiky. Poverenictvo školstva a osvety malo svoj počiatok v čase krátka po vypuknutí Slovenského národného povstania. Nariadením Slovenskej národnej rady číslo 3 z dňa 1. septembra 1944 o zriadení ústredných úradov sa k obstarávaniu štátnej správy zriadilo mimo iných poverenictiev aj poverenictvo Slovenskej národnej rady pre školstvo a národného sveta. Poverenictvo školstva osvety svoju činnosť obdobilo na spojenom území
osoby, na obvodnici Bohy a Nikravy, to je v Čechách 1944, Zvěnácku Matoura 1945, vydal před náslepom Anislava Noveckého, vysledal několik osobů, Josef Letry, Viliáš Široký a Andrej Pavlík. Dňa 11. apríla 1945 bol vymenovaný v poradí 5. zbor povereníkov, kde poveruje vedení poverenictva školstva osvety Ladislava Novomestského, ktorý túto vedúcu funkciu zastával až do apríla 1950. Poverenictvo školstva osvety z organizačne skladalo z troch sekcií. Školstvo, osveta, telesná výchova. Títo sa ďalej členili na niekoľko odborov. Do sekcie školstva patrili všetky druhy, škôl, vrátane predškolskej výchovy a navyše ešte sociálna starostlivosť o školskú mládež. Do sekcie osvety patrili zase spoločenské oblasti ako veda, umenie, ochrana pamiatok či možno výchova. Len naopak by som chcel uviesť, že sa nedá nepovšimnúť istá spojitosť s udalosťami krátko po prvej svetovej vojne, keď som na Slovensku vytvoril školský referát ako pobočka Centrálneho ministerstva školstva a Národnej univerzity v Prahe. Rovnako ako vtedy pred školským referentom Antonom Štefánom, tak i teraz pred poverejníkom školstva osvety Ladislavom Novomestským stalo množstvo nevyriešených úloh z predchádzajúceho obdobia dotýkajúcich sa školstva a osvety. Pod vplyvom zostupujúcej sa národnej situácie medzi západom a východom nemali domáci československí pedagogickí teoretici dostatok nových informácií o novozvykajúcich západných koncepciách a tak hlavným zdrojom odmietanej kritiky komunistov dostala najmä medzivojnová československá pedagogika, pričom po zrelšom skúmaní niektorých stránky mohli prichádzať aj do úvahy ako súčasť pripravovaní školskej reformy. Ondrej Pavlík, jeden z hlavných komunistických reprezentantov v oblasti školstva, žiadal zavrhnúť západnú pedagogiku a obrátiť svoju pozornosť k vedeckým a pokrokovým teóriám s dôrazom na sovietskú pedagogiku. Za týmto účelom stále odvrátenia sa od buržoáznych teórií neváhal Ondrej Pavlík urobiť ani krok naspäť, vrátiť sa k opätovnému skúmaniu diel pedagogických klasikov. Samozrejme, na týmto všetkým mala stáť pokroková sovietská pedagogika. Ladislav Novomestský sa po skončení druhej svetovej vojny s veľkým nasadením pustil do priam revolučnej reformy slovenského školstva a kultúry a už na zastávanie funkcie povereníka školstva a osvety venoval pozornosť niekoľkým oblastiam, ktoré sú prepojené s otázkami výchovy a vzdelávania nielen inteligencie a hlavne širokých vrstiev ľudí. Základnou zmienu, ktoré chce Ladislav Novomestský posielať dotiahnuť do konca, bolo to stiahnutie vyššej vzdelanosti slovenského národa, ktoré je prvých podmienok na pozvinutie jeho kultúrnej úrovni. Spôsob, akým to chcel dosiahnuť, následol krátko 18. funkcie poverejníka vo svojom prejave v zhromaždení bratislavských vysokoškolákov 3. júla 1945. Cituji. Ciele, ktoré tu proklamujeme, nedajú sa vyjadriť obrazom, ktorý si často nadčrtáva malo chápavá predstavivosť o našich úsiliach, obrazom kultúrne zaujímavej masy, pre ktorú má byť vnútený kultúrny pracovník zdať sa svojej práce a zredukovať ju, ako len svoju reč myslenie na úrovni malo vzdialeného človeka. Lepšie vyjadrenie tieto cele takým obrazom, na ktorom vo svojej blízkosti si stoja vedci, umelci, realizátori umenia a vedy, ruka v ruke spolupracujú a vedecký umelec prejavuje taký istý zápalistý záujem o snahy, smerujúce zo všetecenia kultúrnych hodnot a kultúrnych významy, ako doteraz kultúrne zaujímavá vlastná o vedobytky umenia a poznávky vedy. A toto je jediný spôsob, ako dosiahnuť vyrovnanie medzi tým, čo kultúrny vývoj už vytvoril a medzi nekultúrnym alebo málo kultúrnym stavom nášho všeobecného života, je to jediný spôsob, ako dosiahneme takéto vyrovnanie bez kríz, bez napätí, bez moru v našom spoločenskom živote. Koniec citácie. Ani sa Novomestský v rámci rozhodu, ako sa s obdobou pochorieval, ktorý to bol správcom, predniesol v roku 1935 mnoho prejavov. Len v roku 1935 ich bolo 18, v roku 1936 už 41 a v roku 1948 až 57. Z pozícii povereníka verejne vystupoval pri najpoznejších príležitostiach, na ustanovujúci zhromaždenia, začiatku školského roka, pri uhalovaní pomníkov a pamätných tabúl, pri otvorení divadelnej sezóny
skutočných aktov venovaných zhodnoteniu diela významných kultúrnych diateľov a na mnoho ďalších udalostí. Takisto Morovecký bol plne otvorený verejnosti. Na všetky vystúpenia sa potom pripravoval, reál si najskôr napísal sám a potom ho dal prepísať. Samozrejme, popri tomto všetko Morovecký napísal množstvo článkov, úvah, komentárov a polemík, ktoré uverejňoval v hodných pedagogických časopisoch. Takisto Morovecký nadviazal na diela pedagogických klasikov v slovenskom kontexte, dobre poznal dielo Pavla Kurcovi Štúrovcov, pričom kladol dôraz na historickú kontinuitu, tak ako vlepil v tom čase napríklad pracovník poverenstva školstva Ludvík Bakoš. Obaja chápali zmysel minulosti pre prítomnosť. V roku 1945 vznikol pedagogický časopis Jednotná škola, časopis pre otázky pedagogickej teórie, praxe a psychológie. Takisto Morovecký stál pri zrodu tohto časopisu a plne súhlasil s jeho názvom. Citujem, Jednotná škola, ako sme nazvali slovenský pedagogický časopis, je súčasné heslo všetkých úsilí o reformu školského systému. Jednotná škola bude priebojným propagátorom jednotnej školy a starostlivým kritikom i sudcom všetkých skúseností medzinárodnej kultúry. Kým doteraz mali osobitný pedagogický časopis učitelia i profesori, Jednotná škola má zjednotiť menovite ich záujmy vychovateľské jednoducho preto, lebo nás hodná skúsenosť vývoja školstva naučila, že práca pedagogická je vydeliteľná. Koniec citácie. Názorom predstav Morovecký myšlienka štátnej školy bola neodlučnou jednotou s ideou jednotnej školy. Toto jeho úsilie z roku 1945 nadobudlo právo platnosť o 3 roky neskôr roku 1948 zákona o jednotnej škole, ktorý uviedol do praxe programy jednotnej nereferencovanej školy a tie značné množstvo obsahových a ideologických zmien v vtedajšej komunistickej ideológie. Základom školskej sústavy sa teda stala jednotná štátna škola, s tým trošila povinnosť školskú prácu. Pani sa Morovecký, vychádzajúc z poznatkov sociologickej pedagogiky a psychológie, zastával názor, že všetky deti v povinnej 9-ročnej škole majú získať rovnaké vzdelanie a výchovu v 5 triedách ľudovej, čiže národnej školy, a v 4 triedách vyššej strednej, v tom čase teda ešte sme do mešťanskej školy. Novomecký bol toho názoru, že len po absolvovaní 9-ročnej školy možno spravlivo posunúť budúce schopnosti a ďalšie vývojové možnosti dieťaťa, len po 10-15 roku života žiaka možno rozhodnúť, či pôjde na ďalšie štúdia do vyššej strednej alebo odbornej školy a ďalej na vysokú školu, alebo pôjde do praxe, či už ako robotník, remeselník alebo dôvodník. Aj v tomto videl zmysel v bezesovanej školskej reforme, keď hovoril, citujem, Jednotná škola chce dať patričné primerané vzdelanie všetkej slovenskej mládeži, koniec citácie. Zásadný výkon vzdelávacích významov Vladislav Morovecký prisudzoval nielen jednotnej štátnej škole, ale aj učiteľovi. Jednoznačne sa vyjadril, že škola nie je budova. Škola nie je len zákon, nie by bol aký prepracovaný a výborný. Škola je v prvom učiteľ. Nemôžno obísť pravnú udalosť dejina učiteľského vzdelávania, ktorá sa udiela práve v čase, keď bol overníkom školstva Vladislav Morovecký. Na 25. septembra 1946 v zmysle zákona číslo 100 zo dňa 9. apríla 1946, ktorým sa zriadil pedagogické fakulty, zvolal komisiu pracovníkov overenstva školstva a zástupcov Slovenskej univerzity. Na stretnutí boli organizovaní pedagogické fakulty poverení Juraj Konec o funkcii dekana a Jozef Šuber o funkcii tajomníka fakulty. Slávnostné otvorenie pedagogickej fakulty a jej inkorporovania do zväzku univerzity sa uskutočnilo 6. decembra 1946 vo veľkej aule Slovenskej univerzity, dnes Univerzity Komenského, na Šafárikovom námestí. Vladislav Morovecký v osobnom prejave na tomto slávnostnom otvorení si bol vedomý tejto historickej skutočnosti, ktorá bola završením dlhoročného zápasu o reformu učiteľského vzdelávania, keď mimo iného uviedol, citujem, otvorenie pedagogických fakult zakončujeme navždy éru pedagogického dilentátizmu a kladieme u nás učiteľovú prácu na úroveň najvyššie kvalifikovaného odborníka, vo vysokoškolskej vzdelávaní učiteľ bude
zároveň chcel zvýšiť sociálny status učiteľov v spoločnosti, keď by vlastne učiteľová uvedomilosť spočívala na tom základných výrok. Prvý mal byť systematické vzdelávanie, štúdium a osvedovanie sa princípov vedeckého socializmu. Druhým pilierom, ktorý by bol v podstate závislý od prvého, mal byť poznanie, že nositeľný vývoja a pokroku sú preferované spoločenské triedy, čiže uvedomení drobní ľudia, čiže robotníci a rolníci. Pravda, tady sa môžem sa povedať, sú tretické výkuji vládu, že vzdeláva ľužiskú pozíciu v prvé. Spolupráca medzi školou a učiteľmi s organizáciami mládeže, po druhé spolupráca školy a rodiny, pričom Norvénsky predpokladal, že cieľa vedomá a pevne verejná výchova v škole môže dokonca zmeniť pomer medzi výchovou školskou a výchovou rodinou v prostredí školskej výchovy. Ak hovoríme o výchove a vzdelávaní v rámci súdanského školstva v konate prvických dácov, tak sa v Norvénsky je potrebné upozoriť na spojenie školy respektíve s praxou socialistické výstavy spoločnosti. Podľa neho určite nevychováva a nevzdeláva, citujem, na nejakého všeobecného človeka vybaveného istým množstvom vzdelávania a istými vlastnosťami, ale vychováva všeobecne vzdelávaného robotníka, rolníka, remeselníka a vyššie kvalifikovaných odborníkov. A to pre tie konkrétne budovateľské úlohy, ktoré títo ľudia v živote budú musieť uskutočňovať. Aj toto poznanie káže úzko spojiť školu so životom a praxou. Tak, aby škola na všetkých stupňoch bola schopná sa obrátiť do života, ktorý sa dnes v rodičovke prestavuje a stavia komunikácie. Je možno zaujímavosť v tomto prípade pozorovať istú podobnosť s rezervami pedagogických hnutí z obdobia medzivojnovej Československej republiky. Ktoré fungovali tiež na podobných princípoch predvoľa školy s praktických životov. Potom však vzniká otázka, či Norvénsky aspoň v malom miere je bol otvorený niektorý myšlienka západných pedagogických prúdov, ktoré by sa dali uplatniť tiež v budovanom socialistickom školstve. Veď sa Norvénsky upozorňoval na spoluprácu medzi českými a slovenskými učiteľmi a pedagogickými pracovníkmi, ale nie s odborom odpisu zahraničného zahraničných dôrazov na slovenskej krajine osobitne sovietských. Na záver by som ešte dodal, že Ladislav Novomenský vo funkcii poverejníka pre školstvo a osvetu sa zaslúžil primárne zásluhy v oblasti školstva a rozvoja vedeckej prioritu na území Slovenska, keď v čase na poverejníctva vznikol štátny tajomník ústav Bratislave, kde pri stanovisku po poverení prvého archíva 1947 medzi iným povedal aj tieto slova. Pedagogicky citujem, pedagogická veda je pestovanie, zveľaďovanie a praktické zúžitkovanie, kde zistili nemôže byť súkromnou záležitosťou obilných amatérov, ani návrhovou vecu, ale musí byť nevyhnutne súčasťou školského výchovného i vzdelávacieho organizmu. Toľko z mojej strany zatiaľ, ďakujem za pozornosť. No, na záver sa vám chcem všetko poďakovať, že ste prišli. Veľmi si vážim, že už na rodina Ivanova Bárta, že dokonca prispela na tom hodnotu, za čo si nás kúži ešte veľký pokus. A ešte na záver by som pripomenul, že obidva firmy o Ivanovi Horvátovi a jeho Ladislavovi Novome sa pomôcť si budete môcť pozrieť zadarmo na televízii Matica, ktorá je vedená predvčera na internete, takže nebolo viac, že to sme nám teraz púšťať, dáva som tak na pozadie, aby ste vedeli, na čo sa môžete tešiť. Teda ešte raz vám nechám veniť, že aj s profesorom Muranským budem ďalej pokračovať pri pripomínaní odkazu davistov. A ešte raz vám všetko dobré.